Máte predložený návrh programu dnešného zastupiteľstva. Má niekto pripomienky? Tak, pán poslanec Chovanec. Ja by som chcel povedať, že moja žena ma pomýva za Skalý Pest, že sťahuje svoju žiadosť o zámenu pozemkov s tým, že sa stotožnila s názorom pani poslankyne o zákonovej majúcovej poradi, že každý vlastný pozemok sa môže za solo sám. To znamená, máme tu poslanecký návrh na to, aby sa, to je 21E, materiál 21E stiahol z programu rokovania. Vzhľadom k tomu, že predkladateľom je aj súčasný žiadateľ, není potrebné o tomto hlasovať. Nie je potrebné o tom hlasovať. Dobre, máme toto doplnenie s tým, že materiál 21E bude stiahnutý z rokovania mestského zastupiteľstva. Má ešte niekto pripomienky? Nemá. Dávam hlasovať o tom, aby sa dnešné zastupiteľstvo riadilo predloženým programom. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 14 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nehlasoval proti, program bol schválený. Ďakujem. Bod číslo 2, voľba návrhovej komisie overovateľov zápisnice. Za predsedkyňu návrhovej komisie navrhujem pani poslankyňu Ozábalovú, za člena pána poslanca Čunderlíka. A niekto iný návrh? Ak nedávam hlasovať, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 12 poslancov, 2 poslanci sa zdržali, návrh bol prijatý. Poprosím návrhovú komisiu, aby zaujala miesto za predsedníckym stolom. Za overovateľov dnešnej zápisnice menujem pána poslanca Tóta a pána poslanca Košíka Ľudovíta. Zapisovateľkou dnešnej komisie pani Vašičková. Bod číslo 3, odpovede na interpelácie poslancov, poprosím prednostku mestského úradu. Vážené pani poslanky, nevážení poslanci, na minulom zasadnutí 15.11. nebudú predložené žiadne interpelácie. Ďakujem. Kontrola plnenia uznesení, poprosím prednostku mestského úradu. Takže mestské zastupiteľstvo Skaly. Mestské zastupiteľstvo v Skalici v roku 2015 prijalo celkom 256 uznesení a v tomto roku 168. Z prijatých uznesení predchádzajúceho volebného obdobia zostávajú stále ešte v realizácii uznesenie číslo 21, 22, 23 z roku 2014. To je pozornosť pani Šoperková. V súčasnosti prebieha odvolacie konanie pri stavebnom povolení. Uznesenie číslo 178, kúpa pozemku v letnom štadióne, pán Vránecký, nie náš, teda aj minier Vránecký, zatiaľ stále nepodpísal zmluvu. Potom máme uznesenie 68, to je trvalá úloha, depolymerizačné zariadenie. Uznesenie 171 z roku 2015, to je realizácia, rekonstrukcia, modernizácia futbalového štadiónu, to je pred ukončením, ale zatiaľ nie je celkom zrealizované. Uznesenie číslo 16 z roku 2016, to je vysporiadovanie pozemkov za 10 eur v zastávaných plochách. To je trvalé, takisto zostáva uznesenie číslo 72 z roku 2016 a to je zníženie základného limania spoločnosti správa mestského majetku, tam stále neprebehol zápis do obchodného registru. Zostáva z tohoto obdobia ešte uznesenie 125, to sú všetko predaje pozemkov, to je Slovenský pozemkový fond, skládka Mokrý háj, potom uznesenie 127 z tohto roku, to je pozemok pod stavbou stredisko údržba OSB Senica, nie je podpísaná zmluva, uznesenie 129, predaj bytu na Peliškovej, tam už je opakovaná výzva, uznesenie 132, predaj pozemku na Skale, takisto nie je podpísaná zmluva. A zostávajú ešte uznesenia 146, 147, to je predaja kúpa pozemku inžinier Seidl. A ešte máme posledné uznesenie 166, to je kúpa obecných nájomných bytov v bytovom dome, 22 bytová jednotka a technické vybavenosti k bytovým domom
kde sa budú realizovať v budúcom roku pravdeže. Všetko. Ďakujem. Bod číslo 5. Záverečná správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, výsledkoch a podmienkach za školský rok 2015-2016. Tento bod obsahuje niekoľko materiálov, niekoľko bodov. Vítam tu pani riaditeľky, pánov riaditeľov. Dovolil by som si ospravedlniť na začiatok pani riaditeľku 3. základnej školy, pani Hanzalíkovú. Ani ona, ani zástupkyne nie sú zdravé, sú obidve choré, takže budeme sa musieť tentokrát minúť bez toho. Bod 5a, základná škola Bajanského. Vítam pána riaditeľa. Máte, pani poslankyne, páni poslanci, predložený materiál. Chce pán riaditeľ doplniť? Ďakujem. Ja si myslím, že sme sa snažili do správy dať všetko o našej činnosti, takže niekto sa vlastne niečo spýta, som v dispozícii. Ďakujem. Otváram rozpravu k danému bodu, pani poslankyňa Rekošová. Budú a následujúcej České sedmičke, osmičke chcem vám konštatovať, že Komisia pre vzdelávanie a šport, mladíž a šport, nezasadala kvôli časovej tiesni, nezasadala, ale po členovia dostali materiály, tieto všetci na mail, a vyjadrovali sami, čiže nemali žiadne pripomienky. Prosím poslancov, ktorí sú členmi, prípadne sa vyjadria. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej do rozpravy. Pán poslanec Kojš. Pane, chcem vám poďakovať za pekné priestory vo vstupe vo vestibule. Keď sa vchádza do základnej školy, rodičia majú možnosť aj vďaka tej televízii vidieť, čo vlastne škola robí. To je výborné týmto spôsobom prezentovať školu. Čo sa správy týka, chcel by som sa spýtať na slabé stránky školy. Uvádzate tu, že zaťažovanie vedenia školy a pedagógov plnením nepedagogických administratívnych prác, kde škola sú tu iné inštitúcie, je slabou stránkou, čiže by ma zaujímalo, aké činnosti robíte na úkor ktorých inštitúcií. A potom spomínate, že máte zvýšené nároky na prevádzku, držbu, vybavenie. Tak tiež, z čoho tieto zvýšené nároky prichádzajú. Ďakujem. Poprosím, zrovna budeme, pokiaľ môžeme odpovedať. Ďakujem. Za tú pochvalu takisto chcem poďakovať, snažíme sa do toho priestoru vstupného, aby rodičia teda nám čakali, nechodili po škole, teda aj cudzí ľudia. Takže to sa nám myslím, že podarilo. Čo týka tých nepedagogických prác, ja si myslím, že každý riaditeľ to potvrdí, že stále nie je to, že nás niekto mesto zaťažoval my sami, ale ministerstvo školstva stále nejaké tabulky, nejaké štatistiky. Pod tým sa to skrýva vlastne, že to nepedagogické, že ja to vyčerpáva, teda práca učiteľa je tým ťažšia a náročnejšia, pretože máme do svojich problémov, problémových žiakov, ešte keď máme toto navyše robiť. Áno, zatiaľ je to teda tak a asi v krátkej budúcnosti sa to nezmení. A neviem, to ešte tá jedna otázka. K tým nárokom na vybavenie vyšším, že máte nároky zvýšené na prevádzku, údržbu. No áno, takže no sa zdá, že máme veľa žiakov, samozrejme máme aj viacej peňazí, ale aj potom aj tie náklady, čo sa týka, že aj teda na opravy, údržbu, to sme mysleli, pod tým sa to skrýva, pod tými slovami, pretože veľa žiakov aj veľa opotrebuje a veľa aj pokazí. Tak sme to mysleli, ale snažíme sa to samozrejme z nášho rozpočtu všetko riešiť takým spôsobom. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Strholec. Ďakujem za slovo. A ja by som chcel poďakovať z tohto môjho miesta, ale všetkým riaditeľom, ktorí sú tu prítomní, alebo všetkým, ktorých správy preberáme na tomto zastupiteľstve. Okrem základnej školy, aj základná umelecká, materskej školy, aj centru voľného času. Ale činnosť všetkých týchto organizácií vždy závisí od toho prvého človeka, od riaditeľa, aký ten je náročný a aký. Takže vám želám, aby ste v tomto vydržali a povesť, ktorú v Skalici všeobecne máme, aby sme ju udržali. Takže ešte raz ďakujem. A ďalej moja otázka by smerovala k tomu, že teraz nedávno bolo vyhodnotenie slovenských detí v tom celoeurópskom a ten pokles vedomostí nastal práve na Slovensku, čo poviem, že ma mrzí, pretože
predsa sa rozprávame o tom, že máme nejaké podmienky na Slovensku, máme tradíciu, mali sme vysokú úroveň a prečo v nej klesáme? Keby aj nasledovní riaditelia, že by nám povedali k tomu pár slov, či to pociťujú, alebo v Skalici sme obstáli lepšie. Ďakujem. Ďakujem, pani profesor. Dobre, ja by som sa k tomu vyjadril. Z môjho pohľadu je to asi tak, že niekoľko rokov dozadu sme sa bavili koľkrát o monitoroch, že ako dopadli monitory, na akej úrovni. Tam sa zistilo, že sa klamalo, že robia sa teraz kontroly, aby sa toto nestávalo. Problém je aj ten, že základné školy robia monitor vo štvrtom, teraz sa to posunú do 5. ročníka. Z 5. ročníka nám odídu najšikovnejší žiaci na 8-ročné gymnázia a my robíme monitor potom z 9-ky, ktorí nám tam zostanú. Monitor na gymnáziách 8-ročných sa nerobí. Takže my, keď urobíme v 5. ročníku monitor, je to výsledok práce 1. stupňa a tá nastavba, ktorá aby bolo vyvážené, čo tá škola dala tomu žiakovi v 9. ročníku, už nie je objektívne toto hodnotenie, pretože nám veľmi ovplyvní to, že nám odídu tí najšikovnejší. Preto dopadáme takto. Myslíme si, že problém v tom školstve je aj taký. Kedy si začínalo sa čitateľskou gramotnosťou. Teraz, keď sledujeme, aká všelijaká gramotnosť, či je prírodovedecká, prírodovedná, matematická a tak ďalej, takže na tie deti sú naozaj veľké nároky. Školský vzdelávací program, štátny vzdelávací program je postavený tak, že by ho mali zvládnuť, bohužiaľ, priemerné a lepšie ako priemerné deti. Pre tie ostatné deti nie. Takisto je veľmi nás zasahuje, to podmienuje výsledok aj to, že keby si boli špeciálne základné školy alebo osobitné školy, a deti, ktoré nepatrili do školy, išli bohužiaľ tam. Teraz kritériá na príjem detí do špeciálnej základnej školy sa sprísnili, takže my všetko akurát teda deti, ktoré sú mentálne postihnuté, do základnej školy nechodia, ale ostatné všetky deti chodia k nám. Ich poruch, či už správania, poruchy komunikatívne a neviem, aké všelijaké dysfunkcie, to stále počujeme, tých detí máme v každej triede 3, 4, 5, máme autistov, máme Aspergerov, to naozaj je veľmi, veľmi dôležité a podstatné na ovplyvnenie výsledkov monitorov a aj týchto. Ďakujem. Ďalej do rozpravy. Nemáte do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 169/2016 máte v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 17 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nehlasoval proti. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem. Ďakujem pánovi riaditeľovi. Ďalším bodom je bod číslo 5b. Základná škola Malého. Vítam tu pána riaditeľa. Chce doplniť predloženú písomnú správu? Nie, ďakujem. Všetko je správne dané. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán poslanec Kojš. Ďakujem za slovo. Pán Matejovský, ja by som sa chcel spýtať, tak už bolo spomenuté, ohľadne monitorov testovanie deviatakov vám dopadlo pomerne nízko pod celoslovenský priemer. Ako by ste si to vysvetľovali, prečo také nízke číslo a čo spravíte do budúcna, že by to číslo bolo bližšie slovenskému priemeru? Nech sa páči. Tomu môžem len toľko povedať, že každý rok máme iný žiakov, tento rok bohužiaľ boli tam poslabší žiaci, predtým sme dvakrát boli na prvom mieste, takže tomu len toľko podľa toho, aký typ a k tomu, čo sa pán poslanec Lesku pýtal, tak ja tomu len toľko poviem, že momentálne žiaci, ktorí odchádzajú zo základnej školy, nemajú žiadnu motiváciu, lebo či sa prihlási na gymnázium, na odbornú školu alebo na ktorúkoľvek strednú školu, tak je bez toho, že by nejaké príjimačky robila, to bez problémov je prijatý.
kedy si boli prijímacie pohovory, boli nejaké kvocienty, ktoré museli splniť, nestať tí decka, absolútne tí žiaci nemajú žiadnu motiváciu, ani sa nechcú učiť doslova do písmena. Áno, takže v tomto vidím najväčší problém. Vznikla skupina pod pánom bývalým ministrom Vtáčíkom, sú tam akože odborníci, ale z praxe tam není ani jeden. Sme sa k tomu aj bavili, že by tam mal byť niektorý riaditeľ zo strednej školy alebo viacej, ktorí by tomu niečo povedali, bohužiaľ zase. A nevidím, že by sme sa spohli dopredu. Ďakujem. Ďalej do rozpravy. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 170/2016 máte v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 18 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nenasloval proti. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem, pán riaditeľ. Bod číslo 5C, základná škola Strážnická. Pani riaditeľko, zásadne už som ospravedlnil. Vážené pani poslankyni, páni poslanci, máte predložený materiál, otváram rozpravu, pokiaľ budem vedieť, odpoviem, keď nie. Ak budú vážnejšie veci, tak pozvem pani riaditeľku na budúce zasadnutie mestského zastupiteľstva. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 171/2016 máte v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 18 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto hlasoval proti, uznesenie bolo prijaté. Ďakujem. Bod 5E, základná umelecká škola Kráľovská 16. Vítam pána riaditeľa, je predložený materiál, pani poslankyne, páni poslanci. Chce pán riaditeľ doplniť? Nie, ďakujem, že sme sa snažili zhrnúť do našej správy. Ďakujem, otváram rozpravu k danému bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Ukončil som rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 172/2016 máte v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo všetkých 18 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nehlasoval proti, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Ďakujeme pánovi riaditeľovi. Bod číslo 5E, Materská škola Skalica na mieste Slobody. Vítam tu pani riaditeľku. Máte pani poslankyne, páni poslanci predložený materiál. Chce pani riaditeľka materiál doplniť? Nie, odpoviem na prípadné otázky. Ktoré... Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 173/2016 máte v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 18 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nehlasoval proti. Uznesenie bolo schválené. Ďakujeme pani riaditeľke. A posledným bodom správy školy je Centrum voľného času Malého 2 Skalica. Vítam tu pani riaditeľku. Pani poslankyne, páni poslanci, máte predložený materiál. Chce pani riaditeľka doplniť? Nie, ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy. Končím rozpravu. Poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 174/2016 máte v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím.
zahlasovalo všetkých 18 prítomných poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nehlasoval proti, uznesenie bolo prijaté. Ďakujem. Ďakujem pani riaditeľkám aj pánom riaditeľom za predložené správy aj za účasť na mestskom zastupiteľstve. Bod číslo 6, zmena číslo 1/2016, čo by sa záväzne na riadenie číslo 1/2016 mesta Skalica, určení školských obvodov pre základné školy na území mesta Skalice. Máte pani poslankyne, páni poslanci, predložený materiál. Omylom sa zaslal materiál v znení mestskej rady a potom bol znova doposlaný tak v tej podobe čistopisu. V zásade sa jedná o dve veci, pristúpenie obcí Kátov, Radimov a Dubovce k dohode o spoločnom školskom obvode a posunutie jednej ulice z Mazurovej. Takže to je z mojej strany k tomuto materiálu. Všetko chce pani Terezia Lámbirúca školstva doplniť. Ďakujem. Otváram pani poslankyni, pani poslanci rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 175/2016 máte v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 18 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nehlasoval proti, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Bod číslo 7, zmena číslo 3/2016 všeobecne záväzného nariadenia mesta Skalica číslo 2/2014 o výške mesačného príspevku zákonných zástupcov detí a žiakov v školách a školských zariadeniach. Pani poslankyni, máte predložený, pani poslankyni a pani poslanci, máte predložený materiál. Materiál bol prebraný aj na porade poslancov na mestskej rade. Snáď za mňa môžem doplniť, že rada školy návrh na zvýšenie z 20 na 25 eur nepodporila, bolo to nerozhodne to hlasovanie. Otváram rozpravu tohoto bodu. Nemá nikto do rozpravy? Ešte som mu neukončil, pán poslanec Hertl. Takže, milí kolegovia poslanci, ja si myslím, že čo sa týka materských škôl a zvyšovania školného z 20 na 25 eur, tak by sme sa mali naozaj nad týmto problémom zamyslieť viacej a nie opäť nechávať na rodičoch vlastne tú ťarchu. Už teraz si musíme uvedomiť to, že máme jedno z najvyšších školných, alebo respektívne rodičia platia najväčšie školné v regióne. Ja som si teraz spravil taký prieskum, aby ste boli v obraze, tak susedný Holíč má školné 15 eur, v roku 2017 zvyšovať školné nebude. Senica mala do augusta 2016 školné 12,50 a od septembra zvýšila na 15 eur, ale takisto v roku 2017 školné nebude zvyšovať. Skalica má 20 eur a chceme zvýšiť na 25. S tým, že Skalica má najvyššie školné, ale najmenší normatív na žiaka. Čo sa týka Holíča, ten normatív je 2010 eur, Senica má 2015 eur, my máme 1900 eur. Keď to porovnávame iba s tým Holíčom, Holíč má nejaké dve pracoviská, Skalica má 6, takže čo sa týka Skalice, tie náklady sú mnoho vyššie. Okrem toho Holíči mesto hradí školkám všetky opravy. Tu nás to musí z rozpočtu hradiť materská škola sama. Ešte opravím tady kolegov poslancov, lebo na porade poslancov zaznelo, ja som teda povedal, že rodič, keď platí 20 eur mesačne a keď náhodou je dieťa choré, tak sa peniaze vracajú, nevracajú sa tie peniaze. Pán poslanec Čantavý, vracia sa iba zo stravy, ktorá sa platí zvlášť, to je 30 eur, ale zo školného sa nevracajú peniaze. Takže tých 20 eur platí rodič, či je dieťa choré, alebo nie je choré. Iba zo stravy a toho musí ten rodič odhlásiť. Myslím si, že čo sa týka rozpočtu, tak je tam dostatočný priestor, aby sme hľadali vlastne miesto na to, kde zohnať tie peniaze na dofinancovanie školstva alebo respektíve materských škôl. Nemusíme tu mať naštandardné veci, ktoré stále máme a stále ich iba rozširujeme.
opäť sa vrátim možno k mládežníckému hokeju, opäť ma to mrzí, lebo som športovec a čo sa týka športu, vždycky tieto otázky sú mi trošku proti srsti, ale napríklad viem, že na porade poslancov, keď prechádzalo z HK36 na MHKM, tak bolo vtedy povedané, že skalický mládežnícky hokej nás bude stať tak, ako nás stál, možno v prvom roku o niečo viacej. Teraz vieme, že tá realita je úplne niekde inde. My namiesto 119 tisíc, ktoré tam išli, tam ide skoro 170 tisíc eur, takže je tam opäť je to ten nadštandard, ktorý teraz možno by sme mali najprv zabezpečiť tieto veci, ktoré sa týkajú najmä toho sociálneho programu tých materských škôl. Neviem, či Skalica potrebuje mať dvakrát do roka mega ohňostroj, kde nám za pár sekúnd vyletí do vzduchu niekoľko tisíc eur. Či potrebujeme také honosné skalické dni, kde naozaj tie sumy sa niekedy pohybujú za niektoré veci v takých astronomických číslach, čo pre obyčajného človeka je až nepochopiteľné. Dobre, máme za 500 tisíc eur tribúnu, ale bohužiaľ tým deťom to asi nepomôže, alebo tým rodičom. No a takže tak, takže mali by sme sa naozaj zamyslieť, že či nehľadať radšej ten priestor v tom rozpočte a neprenášať tieto kompetencie na tých rodičov, ktorí už teraz platia naozaj najvyššie to školné. A možno, že si niekto povie, že 5 eur nie je veľa, ale zoberte si, že koľko je, ja neviem, rodín, kde naozaj počítajú každé euro a niektoré rodiny majú aj tie deti za sebou a keď majú dve deti v školke, tak to máte 100 eur mesačne, čo sa týka školného a stravy, tiež to nie je zanedbateľná čiastka. Takže naozaj poprosím vás, hľadajme priestor radšej v rozpočte, pozrieme sa na jednotlivé položky, kde by sme mohli z tých naštandardných služieb ubrať a radšej ich dajme naozaj do tých detí, ako povedal pán poslanec Srholec na porade poslancov, je to generácia, ktorá tu bude po nás a to je prvoradé o tieto deti, ktoré by sme sa mali starať. Ešte mám 5 sekúnd, takže ďakujem za upozornenie a to bolo všetko. Ďakujem. Strach. Pán poslanec Šantavý do rozpravy. Ja sa k tomu vyjadrím, čo sa týka tých vlastne vynechaných dní, a záleží tam vlastne akože podľa počtu, koľko je tam, pani riaditeľka to vie veľmi dobre. Ja to mám odskúšané na vlastnom synovi, takže viem, že peniaze sa vracajú, si potom zistí trošku lepšie. Čo sa týka navýšenia vlastne akože školného, takýmto spôsobom otázka je, čo v súkromnom sektore, koľko sa vlastne akože platí v súkromnej škôlke, nie je koľko sa platí v okolitých mestách a dedinách, pretože nikdy nevieme, aké služby tam dostávajú, čo majú naozaj proste akože platené cez normatív, čo majú vlastne akože platené cez toto školné. Ja si myslím, že tých 5 eur nie je také hrozné, naozaj, keď si človek uvedomí, že by musel byť tým dedom doma sám, či zaplatí proste akože 20 alebo 25 eur, myslím si, že rád priplatí tých 5 eur. Ďalšia vec je tá, že deti vlastne akože, ktoré tam chodia, majú vysoký nadštandard. Myslím si, že porovnateľný s tou súkromnou školkou, takže aby si pýtali potom od nás, od rodičov, nejaké peniaze na čistiace prostriedky a podobné veci, myslím si, že je lepšie to zaplatiť tak. Ďakujem. Pán poslanec Tisoň. Ďakujem za slovo. Ja sa k tomu vyjadrím týmto spôsobom. Myslím, že občas zabúdame, že Skaličania nie sú len takí ľudia, ktorí sedia v tom zastupiteľstve, ktorých v zásade považujem za zabezpečených a ktorých príjmy sú väčšinou na štandard. Trochu zabúdame na to, že mnohé z tých služieb, o ktorých sa tady rozprávame, sú službami vlastne sociálnymi, ktoré my tým občanom prinášame a kde by sme mali naozaj držať ten ich príspevok čo najnižší, aby to naozaj zostávalo ešte stále sociálnou službou a nebol to už nejaký povedzme obchod alebo biznis, alebo za čo si majú platiť. Akým našim úmyslom, aby sme tu v Skalici vyrastali deti, do ktorých sme my investovali, ktorí potom prichádzajú pripravené do základných škôl a pokračujú ďalej. Mám za to, že sme tu práve my v tomto zastupiteľstve, ktorí by sme mali vytvárať tie podmienky, aby sa naozaj
tej výchovy v tých materských školách mohlo zúčastniť co najviac detí, aby tam tá výchova bola čo najkvalitnejšia, alebo myslím, že to sa nám potom vráti. A ak budeme takto uvažovať, že takým týmto salámovou metódou, že ešte 5 eur a keď už 25, tak už aj 30 a vlastne aj 35, v podstate vždy tým zvýšením vyradíme nejakú skupinu tých detí z tých materských škôl alebo tej rodine, ktorá už je povedzme teraz na hrane a ktorá má ten príjem nižší, ako my, čo tu teraz sedíme, vytvárame reálne problémy a bariéry. Čiže v tomto si myslím, že má pán poslanec Hertl pravdu. Jednoducho, nebuďme líder v tom, že budeme mať najväčšie poplatky za všetko. Také sme tu minule upozorňovali, že ten poplatok za rozvoj, že ten zákon ešte není schválený, správne to kolega Krstý pripomínal, nevieme tie dôsledky, čo sa nám stalo, zákon zrušil tú výnimku, poplatek za rozvoj sa platí zo všetkých bytových domov aj do 150 eur. Presne čo sme varovali, to sa stalo. A teraz budeme hrdí v tom, že sme líder, že máme najvyšší poplatok za rozvoj, alebo že máme poplatok za rozvoj, oni ešte nemajú. Čiže ja nechcem, aby Skalica bola líder v tomto. Nezavádzajme nové poplatky, nezvyšujme poplatky nad úroveň toho okolia, ktoré tady máme. Radšej hľadajme my v našom rozpočte peniaze a investujme ich tam, kde nám v budúcnosti prinesú nejakú pridanú hodnotu. Čiže do detí, do toho vyučovania, do škôl a podobne. Preto ja osobne nemôžem podporiť tento návrh, lebo áno, pre niektorých z nás je to 5 eur. Ale pre niektoré rodiny, ktoré majú deti v materských škôlkach a nižší príjem, to naozaj môže byť celkom dosť. Hľadajme radšej tie prostriedky v rozpočte. Ďakujem. Faktická poznámka, pán poslanec Hertl. Ale aj vám dve veci. Ja som si teda to zisťoval od pani riaditeľky, takže neviem, kto tady zavádza, čo sa týka, keď to je dieťa choré. A druhá vec, áno, spomenul ste si, že keď si, že rodičia musia platiť čistiace prostriedky, tak asi chyba je niekde inde, tá chyba je v tom systéme, asi tá školka dostáva tých peňazí menej. Teraz vidíme, že im chyba 200 tisíc eur zhruba do rozpočtu, tak asi keby dostali to, čo majú, tak by si tie čistiace prostriedky nemuseli platiť. A tretia vec, musím teraz skorej reagovať, lebo vidím, že toto je dneska akési rýchle, takže ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Košík Ľudovít. Ďakujem. Mne tak trochu vadí tento populizmus, ktorý tu predvádzajú ľudia, ktorí majú, keď sa zvyhol, som si dneska pozeral tiež niektoré školky a našiel som aj takú, ktorá má mesačný poplatok 490 eur. Takže, a myslím si, že tí, ktorí sú sociálne slabí, majú sociálne dávky a teda úľavy aj od týchto poplatkov. Takže, ja by som to nechal pozaj na ľudí, už som to tu raz zažil, že sa malo zvyhnúť asi o 2 eurá, teda veľký nápor ľudí, ktorým to naraz vadilo a boli to ľudia, ktorí zarábajú skutočne na štandardne. Mňa to trochu uráža, pretože sa pohybujem v tej skupine tých málo zarábajúcich, alebo teda ďaleko pod priemerom, ale jednoducho musíme brať do úvahy, že musíme aj jednoducho všetko niečo stojí. Že každý špás, každá vec, ono veľmi ľahko sa dohodneme, keď rozdávame tieto na šport, na kultúru, na sociálne. Toto mesto skutočne má ten štandard vysoký, ale musí sa ten občan na tým aj nejakým spôsobom podieľať. Už to tu bolo minule povedané, keby ste sa pýtali ľudí, aké majú byť dane, tak samozrejme každý je proti. Ale my sme tu zodpovední aj za naplánianie rozpočtu, aj za jeho míňanie. Ide o to, aby sme jednu vec, aj druhú vec robili s takou zodpovednosťou a s úctou k tým ľuďom. Ak tí ľudia dostávajú určitý na štandard, tak si ho musia aj nejakým spôsobom sa na tom podieľať. Však školka není povinná, teda sa na predškolskú prípravu. Ak niekto chce, tak nech si opatruje deti sám, alebo nech si zaplatí pani a tá iných opatrí a teda uvidíte, čo to bude stáť. Určite viacej ako euro na deň. Takže ja by som len toľko k tomu povedal. Ďakujem. Ďakujem. Faktická poznámka, pán poslanec Tisoň. Ďakujem. Všetko niečo stojí, len nechápem, prečo to Skalici musí stať vždy najviac.
A druhá vec je, len doplním kolegu, keď sa vráca to školné, tak nevráca sa to pri tých bežných chorobách, je 7 dní, 14 dní, až keď to je 30 dní, čiže absolútna väčšina tých vymeškaní do toho bezplatného to školné sa nerefunduje. A tá tretia vec, ak hovoríte, že ak tu máme nejaký náš štandard, musia si priplatiť, tak nie, práve naopak. Tu školka dostáva 1900 eur, voliči 2000 eur, čiže tu je podštandard a chceme, aby si ľudia platili viacej. A posledná vec, ja si osobne myslím, že toto je vec, ku ktorej by sa mala, keďže aj ten návrh je od pani rejiteľky materskej školy, vedej pani rejiteľka materskej školy, ak chce to slovo. Faktická poznámka, pán poslanec Hertl. Ja iba na pána Košíka, nie je to nič osobného, ale ako keď sa tu bavíme o nejakých, ja neviem, sociálnych programoch a či súkromná školka stojí toľko, toľko, ja neviem, že či vám nevadí, že ste zahlasovali za to, že tu máme tribúnu za 500 tisíc, iba sme tak vyhodili 500 tisíc do luftu, alebo že ste hlasovali vtedy za MHKM a teraz je tam o 50 tisíc väčšie peniaze, že či toto nie je ten náš štandard, ktorý možno práve chýba v tých školkách, takže ďakujem. Pán Košík Peter. Áno, ja sa len spýtam, že aké percento je neuhradených poplatkov ročne alebo percentuálne mesačne a podobne, či sa niekto vyhodil zo školky, že nezaplatil nejaký týchto poplatkov. Ďakujem pekne. Ja teda potom dám slovo pani riaditeľke, najskôr poslanci. Ja viem jednu vec, v prípade, že sa jedná o sociálny prípad, je možné žiadať zníženie poplatku, prípadne odpustenie. Podpisujem jedno, dve odpustenia za mesiac plus minus, asi tak, hej. To znamená, není to vyslovene postavené na tom, že tých 20-25 eur musí za každú cenu, alebo v tom prípade, že to nejde vlák. Pokiaľ je to objektívne sociálny prípad, pani riaditeľka predkladá tie žiadosti, návrhy na odpustenie. Podpisujem jedno, dve oslobodenia mesačne plus minus asi. Pán poslanec Kovanec. Ja som tak zamýšľal nad tým, že vlastne prečo vedenie materskej školky dáva návrh na školskú radu preto, aby sa navýšilo školné z 20 na 25. Čo k tomu vedie? Ja osobne si myslím, že to vedenie tej školky asi by najradšej zachovalo poplatky ako také a normálne celý rok fungoval. Určite je to tým, že v podstate v rozpočte, a to sú také pravidelné taličky, máme materskú školku podfinancovanú. Ja napríklad poviem, že keď som bol na mestskej rade, tak pán primátor, ty si tam operoval s číslami nejakých 36 pozvýšek, 39 tisíc pedagogických pracovníci, 11 nepedagogických. V oktobrovej platovej inventúre není 39 pedagogických, ale je 41 a nepedagogických 13 842. Čiže ty si povedal, že 870 tisíc platy, tady vyšlo 983 tisíc, ale ja si myslím, že platové inventúry v oktobri verím a je možné, že ty si operoval s číslami možno z augustovej platové inventúry, kde ešte neboli učiteľky Klementisovej a tak ďalej. To znamená, máme tu stále ten istý jeden zásadný problém, že nedáme materskej škôlke toľko, koľko by v podstate potrebovala. Neustále, posledne to politizujeme tie isté tanečky každý rok. Ja sa stotožním s panem poslancem Tisonem, že na tých našich malých deťoch by nám malo záležať, mal by byť náš záujem, aby maximum detí chodilo do materských škôl, lebo sme aj povedali, že sociálne slabí, tak vlastne tá materská škôlka slúži k tomu, že dostanú stravovacie, v podstate hygienické, ďalšie návyky, čo určite sa prejaví do budúcna. Čiže myslím si jednu vec a pri rozpočte, ja som to chcel povedať pri rozpočte si myslím, že v podstate by mal asi skončiť nejaký boj medzi pánom primátorom a riaditeľom školky pani Lutákovou. Mali by ste si sadnúť, povedať si jednu vec a určitým spôsobom zbytočne sa dostávame do konfrontácie a najhoršie je to, že zaťahujeme do konfrontácie tých, ktorých máme najradšej, či naše malé deti. Ešte na Marko, ešte veľmi kratúčku, mám nejaký ten čas. Vyhodené peniaze tribúna. Ja si s nami chcem, myslím, tá tribúna krásne dotvorila ten športový areál, ale bylo by dobre, keby tam len 10 a to iné. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej do rozpravy? Nemá nikto do rozpravy? Poprosím pani riaditeľku, keď povedala, pozorujem k tomu niečo ja. Ja by som povedala k jednotlivým tým vyjadreniam pánom poslancom, myslím si dobre. Tak najprv, čo sa týka odpustenia toho školného. Keď dieťa je choré 30 po sebe nasledujúcich dní, ale musí to byť 30, musí tam byť potvrdenie od lekára, je také tlačivo, požiada zriadovateľa o odpustenie školného.
Tá žiadosť sa dostane ku mne, ja overím správnosť týchto údajov, potom to dáme na odbor školstva pani doktorka Lang a potom zriadovateľ odpúšťa školné. Naozaj sa jedná tak 2-3 prípady mesačne. Deti, ktoré sú v hmotnej núzi, neplatia ani stravné, ani školné, oni neplatia nič. Ďalej by som sa vyjadrila ešte k tej povinnej školskej dochádzke, čo povedal pán poslanec Košík. Povinná školská dochádzka, teda predškolská dochádzka v materskej škole nie je ani u predškolákov. Stále na tým štát rozmýšľa, že ju dá povinnú, ale nie je stále povinná. Čo sa týka čistiacich prostriedkov, čo ja som riaditeľka vo funkcii 13 rokov, nikdy v živote rodičia nedali ani euro pomimo školného na čistiace prostriedky. Nikdy nebol ten prípad. Ešte som sa mala vyjadriť, niekto sa ešte pýtal, už som zabudla. Aké percento tam bolo? Aha, to percentuálne to neviem, to 2-3 prípady sú mesačne. Ja keby som povedala mojej ekonomke, tak aj číselne to povie, koľko to je, či to za rok robí 1000 eur minus z toho školného za tie deti, ktoré chýbajú viacej jak tých 30 dní. Ale chcela by som ešte poukázať, nechcela som to v tej hodnotiacej správe hovoriť, že neustále narážam na ten problém, čo sa týka správy tých budov. Ja prakticky na tento kalendárny rok mám v rozpočte schválených 1000 eur na opravy a údržbu. Ja z toho môžem robiť len tie malé opravy s tými mojimi školníkmi. Ale ja nemôžem teraz dva bojlery som musela vymeňovať. Každý bojler okolo 800 eur. Veď tie bojlery nie sú moje. Ja som niekde v podnájmu. To predsa ja to mám platiť z peňazí, na ktoré ani to nemám. A to je dennodenný problém. Ja som bola za pánom primátorom, slúbil mi, že si porozpráva s pánom inžinierom Bráneckým. Tento rok mi dali do zmluvy, že si musím platiť aj opravy a údržby, boli mi na to pristúpené peniaze. Ja tie peniaze naozaj na to nemám. Čo ide sponzorsky, napríklad firma Vajland, my si na dvoškolkách kúrime, takže firma Vajland, pán riaditeľ Wolf, mi všetko robí sponzorsky, áno, od februára, lebo som ho to poprosila. Niektoré veci idú, keď to tá firma vyrába, ale napríklad firma Revire Gasek nevyrába boilerom, oni mi to proste zadarmo nemôžu urobiť. A ja denodene mám proste problémy, že mi niekde tečie valí voda. Tie školky, keď sa pred 8 rokmi rekonštruovali, tak keď sa robila rekonštrukcia, nedali sa tam zmekčovače vody. Teraz mi to všetko odchádza. Toalety mi odchádzajú, odchádzajú mi batérie, to stále musím meniť, teraz tieto boilery. A proste to je denodenný problém, ja nemám problém si to zariadiť. Áno, a výhodne si to aj zariadiť, alebo niečo sponzorsky, ale proste musím mať na to v rozpočte peniaze. Ja si myslím, že ten model, ktorý bol predtým, že tieto veci robila správa mestského majetku, bol dobrý. Veď my sme si nikdy nevymýšľali, že chceme, ja neviem čo tam. Ale teraz naozaj dostala som od hygieny zápis, že zase je narušená statika na tej budove pri potoku, že tam mám diery na palec rozpráskané, mám to odstrániť do budúceho kalendárneho roku. Kde na to mám peniaze v rozpočte? Dostala som zápis, že mám rozbité vnútroárové chodníky, že tam nemôžu ani s tými vozíkami zo stravou prejsť. Zasa, napísala som list na správu mestského majetku. Do 30 dní som nedostala na to odpoveď. Len toľko, ďakujem. Ďakujem. Ja len k tomu poviem z mojej strany následovné. Niektoré veci, keď to mám tak hodnotiť, ma veľmi prekvapujú. Pán poslanec Tisoň, váš názor, keď sme sedeli spolu a bavili sme sa o tom, bol úplne diametrálne iný, ako ste dnes prezentovali, ale v poriadku, ja si na to zvyknem. Na druhú stranu sa chcem spýtať, ako dlho je v materskej škole školné 20 eur? Keď som kedysi ja sedel v rade školy, materskej školy, tak vychádzalo školné 8 eur. Povedalo sa, lebo to bolo zákonom regulované stanovenie, kde to vlastne po tom prepočte bolo 8 eur na mesiac. Povedalo sa, že reálna hodnota je nejakých 20 eur a išli sme v priebehu 3 rokov na túto sumu. Podľa môjho názoru, nemám to teraz presne v hlave, ale 3, 4, 5 rokov na 20 eurách stojíme. Na druhú stranu, ja som tiež hovoril, že poplatok za komunálny odpad tiež je x rokov zafixovaný na tej istej úrovni, a rozdiel medzi tým, čo vyberiem od poplatníkov za likvidáciu komunálneho odpadu a tým, čo ma likvidácia stojí, je zhruba 150 tisíc eur. Trošku moc sociálneho programu v jednom hrnci. A tretia vec, ktorá je v tomto bode, pán poslanec Kovanec, koľko rokov bola materská škola na normatíve 1600 eur, 55 eur hodnotový koeficient? X rokov. 4? 5? Ja len k tomu poviem jedno. Našla sa chuť a vôľa zdvíhať hodnotový koeficient u všetkých zariadení. Možno bolo nešťastím minulého
rozhodnutia dvíhať hodnotu, dvíhať normatívna žiaka na hodnotu 1900 eur z 1600 eur. 300 eur, v tej dobe som hovoril, pri 512 deťoch je to 100 000, ktoré je na energie a opravy. A 50 000 je nárast. Na druhú stranu, dnes v tom ďalšom VZN-ku sa dvíhajú normatívy pre ostatné zariadenia, kde chcem ten hodnotový koeficient dostať niekam na úroveň okolo 70 eur a ak sa bude dariť, tak to bude nasledujúci rok. To znamená, v súčasnej dobe ten normatív na žiaka materskej školy 1900 eur dáva spätným prepočtom hodnotový koeficient 69 eur 58 centov. O prakticky 5 eur vyšší ako všetci ostatní. A ja túto disproporciu nemám chuť ďalej prehlbovať. Skutočne nemám. Na druhú stranu, potom sa k tomu dostaneme v rozpočte, je tam kolónka, ktorá otvára priestor na to, aby skutočné reálne náklady boli dofinancované. Faktická poznámka, pán poslanec Tisoň. Ja rozhodne nechcem, aby sa to zvrhlo na hádku, čiže veľmi len pokojne hovorím, že som vždy aj na rade materskej školy hovoril o tom, že som odporca nejakého prudkého zdvíhania a každý na tej rade materskej školy to môže potvrdiť tohoto školného a vás poprosím, pán primátor, že ak my sa o niečom rokujeme a už sedíme tam 3-4 hodinu, tak ako nevytrhávajme z toho kontextu, lebo ja som povedal, že áno, ako chápem, že ten rozpočet by sa mal zvýšiť, len sme sa na tom nedohodli a potom sme si povedali, že zvolíme nejakú inú verziu Fedkesty modulu. Tak ja som to nerozumel, tak to ale neverím. Tak to je. Pán poslanec Hertl, faktická poznámka. Ja iba taký postrieh, že teda sociálny program a porovnávame tam deti s odpadom, takže iba toľko. Ďakujem. Pán poslanec Chovanec. Neviem, koľko rokov tá škola tak fungovala, ale určite do konca roku 2014 ten model fungoval. V zásade neboli nejaké vážnejšie problémy. Bolo to riešené nejakým spôsobom, to znamená, boli energie dané na správu mestského majetku, na správu mestského majetku z rozpočtu v podstate z dotácie na mzdy, to bolo aj vyfinancované. Správa mestského majetku sa vždy musela v podstate starať o tie budovy, neprenášala sa kedysi starostná riaditeľovi a skôr riaditeľku vidím ako východ. No, vzdelávací proces, ty si sa rozhodol pán primátor, že toto nebolo spravodlivé, že bude proste ináč. A to ináč v podstate vidíme dva roky, jak je. A ja to nechcem taký storzor, mňa najviac mrzí jedna vec. Že máme jedny čísla, na rade si povídá, nevíme, odkáď ich vytáhajú a kto ich odkáď vytáhajú. Místo toho by som normálne nesedol ekonomická komisia, na ktorom je riaditeľa do ľudí, predložte si rozpočet, povieš, že to je pravda, to není pravda, o toho to nevíte, dva normálni, vzdelaní ľudé vieši. Dosť, ďakujem. Má niekto ešte faktickú poznámku? Ak nie, tak sú len zrkovacím poriadkom zhrniem faktické poznámky. Áno, bol ten model nastavený tak, že materská škola neplatila správe mestského majetku za údržbu a energie sumu zhruba 100 000 eur ročne. Ja si myslím, že tento režim je nie je úplne štandardný, možno v rozpore so zákonom a o tieto financie bolo zvýšený normatív na žiaka, tak ako som povedal. Takže rozpravu som ukončil, poprosím predsedu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 176/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Za 9. Proti kraja, zdržali sa 6, uznesenie nebolo schválené. Ďakujem. Ďalším bodom je bod číslo 8, všeobecne záväzné nariadenie mesta Skalica číslo 6 o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a školských zariadení so sídlom na území mesta Skalice. V zásade sme sa tohoto bodu dotkli už pri tom predchádzajúcom bode.
Ja som povedal, že navýšujeme ten hodnotový koeficient na hodnotu 65 eur, z ktorého počítame všetky normatívy s výnimkou materskej školy, kde hodnotový koeficient je dnes už na úrovni 69,58 €. Otváram rozpravu pani poslankyni, pani poslanci k tomuto bodu. Nemá ani pán poslanec Hertl. Ja by som chcel dať poslanecký návrh v prílohe číslo 1, dotácia na prevádzku a mzdy na žiaka v kolónke materskej školy, zvýšenie z normatívu z 1900 eur na 2273 eur. To je všetko. Ďakujem, pán poslanec Tisoň. Ďakujem za slovo. Ja len vychádzame z toho, že všetci majú rovnaký ten koeficient, len ten materská školka vyšší. Myslím, že všetci uznáme, že predsa len tí deti v tej materskej školke potrebujú inú kvalitu tej starostlivosti a intenzity tej starostlivosti. Hlavne to, že tam sú aj stravované a tie nároky sú mnoho vyššie než pre tých školských. Čiže myslím si, že je vždy na mieste uvažovať o tom, že tá materská školka by mala do toho jedného žiaka dostávať viacej porovnaní s tými napríklad základnými školami. Ďakujem, pán poslanec Štefanec. Ďakujem za slovo. Ja by som si teda trošku dovolil dlhšie k tomu povedať možno nejakú je to pozadie toho, ako ten koeficient vzniká. Je to vlastne vychádza to zo východiskových štatistických údajov o podiele obcí na výnose daní fyzických osôb. A v roku 2016, teda jednotlivé obce majú, tá tabuľka je na internete voľne prístupná, pozostáva z viacerých druhov, jedným z nich je počet obyvateľov a druhý sú tzv. Prepočítaný počet žiakov, to je počet žiakov v jednotlivých zariadeniach. Mesto Skalica tam má nejaké svoje čísla, celková suma je 5 miliónov, myslím, že 30 tisíc eur. A keď som si pozrel dnes údaje štatistického, respektíve ministerstva financií, tak je údaj na zvýšenie o 6% v podstate celkovo oproti plánu, ktorý máme tých teda 5 miliónov 30 tisíc eur. Ak by sme spravili to, že v Skalici by sme nemali ani jedno dieťa v školských zariadeniach, to znamená, že ten výpočet by bolo len z počtu obyvateľov, tak by sme dostali nejaké číslo, je to zhruba 2 milióny 900 tisíc a keď odčítame to, čo sme vlastne máme v tom rozpočte z ministerstva financií, tak nám vyjde, že nám chýba vlastne takmer 500 tisíc. To znamená, že keby sme nemali deti v tých školských zariadeniach, tak v rozpočte máme minus 500 tisíc. Preto si myslím, že tých 500 tisíc by malo ísť teda tam, odkiaľ, lebo mesto na ne z nápočtu dostalo. Pani Lang by to možno mohla povedať presnejšie, lebo na to robí. To znamená, že aj pani riaditeľka materskej školy to, keď napočítala tých 200 tisíc, myslím si, že není ďaleko od reality, lebo naozaj v tom nápočte to všetko je. Ešte by som možno povedal, že na porade som rozprával o tom, že ten nápoč, teda tie podielové dane súvisia aj s počtom obyvateľov. Na porade som povedal, že máme za rok 2016 14 749 obyvateľov. Prakticky je 15 000, myslím, že 214 k 1.1.2015, lebo ten údaj sa počíta. To znamená, máme rozdiel v príjmovej časti, rozdiel počtu obyvateľov zhruba 426 obyvateľov, vo financiách to predstavuje asi 65 000 eur, o ktoré vlastne
zlým nápočtom, alebo teda zlou štatistikou, nepresnou štatistikou mesto prichádza. Dnes som teda telefonoval aj na štatistický úrad, kde mi vysvetlili, že sa s tým naozaj nedá nič spraviť, pretože je to od vlastne doby, keď sa robilo sčítanie obyvateľstva, je to dlhá história, ale štatistický úrad má svoju metodiku, majú kompatibilnú s medzinárodnými štatistikmi, je to v poriadku. Ale tým pádom by som chcel teda ešte povedať, že jediná cesta, ako je možné toto zmeniť, je dať nejaký poslanecký návrh v parlamente, aby sa nápočet robil nie zo štatistického úradu štatistiky, ale zo štatistiky obyvateľstva z registra fyzických osôb. A preto by som možno aj touto cestou chcel požiadať či už vedenie mesta, alebo niekoho, kto má bližší vzťah k poslancom parlamentu, ktorý naozaj ich názor treba si vypočutý a je aj zapracovaný do tak, aby teda ten poslanecký návrh mohol byť prijatý, aby sa zmenila metodika nápočtu týchto podielových daní nie z výpočtu štatistického úradu, ale z výpočtu registra fyzických osôb. Uspravedlňujem sa, že som to tak dlho rozprával, ale je to 65 tisíc ročne a najbližší čas sčítania obyvateľstva je do roku 2021. Každým rokom budeme docházať viac a viac, lebo ten rozdiel máme... Čas. Ďakujem, pán poslanec Vidovič. Ďakujem za slovo. Po zvážení návrhu pána poslanca Hertla, keďže sú nastavené koeficienty tých 88% voči súkromnej materskej škôlke, tak dávam obdobný poslanecký návrh na úpravu prílohy číslo 1 v časti materská škola zmeniť 1900 na 2000. Ja si dovolím upozoriť, není 88%. 100% dostávajú súkromné. Zákonný koeficient je 88%. Áno, ale my dávame 100%. Táto Skalica dáva 100% našim aj súkromným zariadeniam. Ten návrh poslanecký pred koncom volebného obdobia pána poslanca Chovanca neprešiel. Netvrdil som opak. OK, ale nedávame 88, tak. Čiže poslanecký návrh na 1900 na 2000. Dobre, ďalej do rozpravy pán poslanec Srholec. Ďakujem. Pripájam sa pred mojim predchodcom, pretože som bol aj na školskej rade materskej školy a takisto aj na ekonomickej komisii sme tieto veci preberali a nedostal sa nám odpovedi, alebo neprenesli sa do rozpočtu, tak ako boli požadované. Ja nechcem povedať teraz presné číslo, ktoré by to malo byť, či to má byť 2200 alebo 2000. Na to je teda úrad a má na to pracovníkov, ktorý by to mal vedieť vypočítať, ale má to byť inakšie. A preto, keď toto číslo chceme dať aj do rozpočtu, alebo rozpočet by mal aj v tomto čase, aby sme ho schválili, ak najlepšie vieme, tak preto tých 1900 nepostačí a mali by tam byť niečo medzi tými 2000-2200. Ja len upozorním na tú vec, že v rámci toho rozpočtu je jedna položka dofinancovanie nákladov na kabinety sa vie momentálne suma 10 000 eur. Nezabúdajte na to, prosím vás, pani poslanci. A to je položka, ktorá mi nedeformuje ani hodnotový koeficient, ani normatív. Pardon, nech sa páči. Tak 10 000 je asi rozdiel, ak je tam nejaká položka. 10 000 je rozdiel oproti 140 tisícam, ktoré v tom reálnom nápočte chýbajú pre materskú školu. Ja viem, že prvý štvrtok alebo vydrží tá škola pracovať aj v tomto režime, ale prečo máme od samého začiatku byť v určitom napätí aj na jednej strane, aj na druhej. Ďakujem. Pán poslanec Kojiš. Ďakujem za slovo. Ja si myslím, že by sme mali držať rovnaký prístup voči všetkým zariadeniam, čiže neriešiť len škôlku a meniť jej ten základný normatív. Rovnaký normatív by sme mali použiť aj na centrum voľného času,
aj na školský klub detí, aj na umeleckú školu. Páči sa mi, keď budeme používať jedno číslo, to normatívne, pretože náročnosť je zhodnotená druhým koeficientom, ktorým je ten normatív násobený. Čiže pokiaľ chceme niektorú položku zvyšovať, myslím si, že by sme si mali povedať, ako chceme zvýšiť to jedno číslo, ten jeden normatív, a potom férovo zvýšiť všetky. Lebo aj tá základná umelecká škola musí riešiť problémy. Podobne ich rieši aj školský klub. Takže tento normatív zvyšovať, ale tento trend držíme, každoročne ho zvyšujeme, tento prísľub sme mali od pána primátora. Keď som sa stal poslancom, boli sme pod 60, možno to 55, bolo 56, 55 áno, 56, 55. 55, minulý rok sme sa dostali niekde 62, 60. Teraz budeme už 68, ja 5. som 5, 5, dobre, 72 možno bolo to konečné číslo. Vidíme ten trend. My to nevieme spraviť skokovo z roka na rok, že tie financie nájdeme. Pre mňa je podstatné, že ich hľadáme. Ďakujem. Ďakujem, ja sa ospravedlňujem, ale vy neboli tie čísla nesprávne. Pán poslanec Štefanec, faktická poznámka. Ďakujem. Ten koeficient, alebo normatív, ako to teda nazveme, od štátu vypočítaný ministerstvom financií pre rok 2016 bol 71,09 eur. Pre rok 2017 zatiaľ ešte oficiálne nevyšiel, ale hovorí sa o 80 eur, pretože v roku 2017 nám prichádza k 6% navýšenie platu pedagogických, 4% nepedagogických a od septembra ďalších 4% pre pedagogických. Preto je tam ten náraz o 71 až na 80. A ja si myslím, že to číslo, ktoré my sme síce zvýšili o 5%, nezohľadňuje tieto navýšenia miest, ktoré tí riaditelia musia zaplatiť. Majú to zo zákona. Pán poslanec Polanec. Ja si nepamätám, že som dával návrh na súkromné školky, aby sa im znížilo. Ja som držal vždycky jednu vec, všetci mieli 55. Fanoš vždycky, ak súkromní, chcel mieť 62. My sme vždycky povedali, ne, my sa na všetkých dívame rovna, budú mieť 55. Ale už tej nám bolo jasné, že v materskej školke musíme dať více. Tak sme to v podstate riešili jednoduchú matematiku, prešli energie tieto veci tam, čiže na venek aj voči súkromných sme byli OK, fairly, všetci byli tak rovnakí, ale v podstate tá školka byla jednodotovaná. Život ale ukazuje v podstate, že asi musí byť troška dotovaná, pretože zoberme si pavilonový typ, zoberme si ďalšie veci. Ja pri rozpočte som to chcel povedať, ale poviem jednu vec, jo? Ja to poviem pri rozpočte. Keď porovnám rok 2014 a porovnám ho s rokem 2016 a porovnám len bežný rozpočet, jo, tak naše príjmy narastli o 1,5 milióna eur, ale náš prebytek bežného rozpočtu v roku 2014 o 770 tisíc eur. Keď sa podívame do rozpočtu roku 2017 a porovnáme to v podstate s rokem 2014, tak 22 milióna nám narastajú príjmy v bežném rozpočte a 1 400 tisíc nám narastá prebytek. Čiže prebytek v tento roku, o to sa nám zvýšia v roku 17 príjmy, o to sa nám navýši aj prebytek. Celý problém nastal v rokoch v podstate 2015, 2016, kde sme príjmy nám išli relatívne raketovo, ale mešiel nám tak aj prebytek. A tam podľa mňa je tá hra, kde by sa mielo podívať na to, kde v podstate sme v tým bežným rozpočtom robili veci, chceli sme, že budeme šetriť a tak ďalej, ale tieto veľké čísla ukazujú v podstate, že takto to je. A toto je fakt. A to sa bavíme len o bežnom rozpočte. Príjmy rok 2016 plus 1,5 milióna, prebytek len plus 770 tisíc. Moja otázka by mohla znieť, proč není 1 500 tisíc vyšší prebytek oproti tomu. Alebo už ďalší rok je OK. No, ďalší rok plus 700 tisíc príjmy plus 700 tisíc prebytek. Takže tam je ten v jednoduchých číslach, o ktorých nemusíme rozpovedať. Ja len odpoviem veľmi stručne. Asi zapomnel, že bylo naplánovaných zemájem blízko 130 tisíc eur, cesta okolo iný stála 150, keď si dám, že mi došlo mi nula, zaplatili sme 150, saldo dohromady 280 tisíc a takýchto veci bylo více. Ale ja som bavím o bežnom rozpočte. Fajn. Ale víš sám dobre, že z prebytku bežného rozpočtu dotuješ finančný rozpočet finančných operácií a kapitálových. Ale to je zbytečná debata dnes, všetko ostatné, ale netáhajme, kľud, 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 netáhajme do toho.
napríklad kapitálové investície do porovnania. Dobre, ďalej do rozpravy. Takže ja by som k tomu ešte povedal niečo, čo som si teda chystal v rozpočtu, ale vzhľadom k tomu, že to už tu odznelo, takže poviem nasledovne. Je potrebné si uvedomiť, pani poslankyne, pani poslanci, aj tú vec, že zariadenia do financovanie novootvoreného relokovaného pracoviska Klementy sa stálo z rozpočtu mesta cez dotáciu 131 700 eur. Tá ešte nebola zúčtovaná, takže neviem, či je to konečná suma, alebo bude sa niečo vracať. Rekonštrukcia, výmena troch bojlerov a ja neviem, čo všetkého stála cez správu mestského majetku 35 000 eur. To znamená, že v roku 2016 na to, aby sme otvorili pracovisko na Klementiske, z rozpočtu čerpali 166 700 eur. Rozpočet roku 2016 rátal s príjmom od mesta 955 025 eur. Pre rok 2017 je návrh 1031 700 eur plus 10 000, čo predstavuje zhruba nárast voči roku 2016 o 86 87 000 eur. Nárast reálny 2016, 2017. To sú čísla z rozpočtu. Pozrite sa, do neho máte to tam, hej. A ja si uvedomujem, že možno sme každý čerpali troška iné čísla, ale teraz sa vrátim niekde inde a poviem, tak pani poslankyne, pani poslanci, tieto čísla, ktoré teraz poviem, máte všetci, máme všetci k dispozícii. V roku 2015 mzdy materskej školy predstavovali 560 000 a odvody 203 700 plus minus. Podľa rozpočtu, ktorý predložila pani riaditeľka, pre rok 2017 mzdy 748 000 plus minus, odvody 278 279 000. Keď si narátam mzdy a odvody, rozdiel medzi realitou, ktorá bola zverejnená v záverečnej správe o financovaní o hospodárení materskej školy, a tým, čo je požadované na rok 2017, tak ten rozdiel, pani poslankyne, pani poslanci, je 262 803 eur len v položke mzdy a odvody. Ďakujem. Faktická poznámka, pán poslanec Kovanec. Dobrý deň, žiadny občan, dajte, aby to len rozumiel tým číslam. Ja si myslím, jedno vec, že obrovská škoda je pán primátor, že nebyl v pondelí na pracovnej porade. No tak sa táto debata, tady házaní čísla v podstate hlúposť. Na pracovnej porade sme sa mohli v podstate vydiskutovať a tu som mohol povedať, či sa im pridá alebo nepridá. Ja som pripravený to riešiť cez účelovú dotáciu na to, aby to bolo skutočne účelovo využité a nebolo to jedným spôsobom cez normatív, ktorý by otvára tie nožnice medzi všetkými ostatnými zariadeniami na tom poli, kde vychádzam kvázi z nejakého hodnotového koeficientu, kde dnes materská škola ho má o necelých 5 eur vyšší ako všetky ostatné. A ja sa pýtam, pani poslankyne, pani poslanci Sekuničku, aké bude vaše stanovisko k tomu, ak sem dojde za 14 dní žiadosť od ďalších subjektov, ktoré sú takisto financované, aby mali ten istý normatív, jak materská škola? Pán poslanec Kovanec. Ja to len tak nemením jako riešiť, ale rozpočet by měl být daný, že si ho dneska schválíme alebo neschválíme. By byl daný tak, že ten konkrétní riditel tého už sa rozpočtovky niečoho odejde a vie, že v podstate jak bude fungovať. Proč by to bylo byť tak, že potom sa něco to rieši? No len tak, keď si chce prvú a zás možno preskočiť tému rozpočtu, máme tam očakávaný prebytek 164 000 a vôbec nemáme zapracovaný v podstate do tohto rozpočtu prevod finančných prostriedkov. A 164 000 je absolútne jasný, jak facka, tu, co máme predložené, je prebytek. Ale už rozpočet tohto roku v príjmoch nemáme. A ja si nemyslím, že je správne, že to účelovú dotáciu rieši niekedy potom. Čiže my sme na to tu sedíme k rozpočtu budúceho roka, my sme povedeli, OK, nedáme to, otrav sa, nemáš pravdu, alebo v posledný dáme, alebo dáme celo. My sa ťažko vyjadrujú. Čas. Peťovi, keď povie 2174, ja neviem, co to robí v financiách. To som prekvapený, ale nevadí. Dobre. Ja len k tomu prebytku. Ja neviem, lebo víš sám dobre, keď byl primátorem, že podielové dane letali od buka do buka. Dnes mám mínus 166 000 reálnu hodnotu v podielových daní. Áno, samozrejme, za predpokladu, že december bude taký, aký býval, budeme mať prebytok, ale to je len dohad. Na tom ja ten rozpočet stávať nebudem, ja už som to vysvetloval pri minulom rozpočte.
Ja skutočne nemám problém s týmto riešiť do budúcna. Na druhú stranu, ja si nepamätám, a bol som s tebou nejaký ten piatok tým zástupcom primátora, že by si jednotliví riaditeľa predkladali rozpočty a tie sa zapracovávali do mestského rozpočtu. Ty si to povedal správne. Aj ten riaditeľ odtiaľ to odišiel s tým, že tieto peniaze mám v rozpočte. Ale ten rozpočet sa netvoril na základe rozpočtov jednotlivých škôl. Ak by sa tvoril, tak by bol raz taký. Faktická poznámka, pán poslanec Kováčik. Ja viem, že nebylo. Dobre, v poriadku. Ja iba jednu vec. Ja vlastne toto sú predložené materiály, ktoré nám došli na zastupiteľstvo. Tak ja v týchto predložených materiáloch mám očakávať skutočnosť plus to, že sa 4000, tak mám rozmýšľať. Čiže ja mne nehlásim to, že či máme deficit na čem. Ja iba vykázam z toho, že tu 164 tisíc mám očakávanú skutočnosť a v rozpočte roku 2017 v kolónke prevod finančných prostriedkov z minulého roka mám nulu. Nic inšie. No lebo je to očakávané. Za to mňa kritizoval Najvyšší kontrolný úrad. Ale. No dobre, v poriadku. Pán poslanec Krivský. Vážený, ja bych vás poprosil, aby ste sa prestali hľadať. Pravdu má jediné, co sem sa mi tu najviac ľúbilo, pán Chovanec, a to tu, že pán primátor miel byť každopádne na porade poslancu živý, lebo mŕtvý. Vyhľadal poradu poslancu odložiť, ale určite miel na ňu ísť. Mohli sme sa vyhnúť takémuto zbytečnému hádaniu. Takže ja bych poprosil ťa, pán primátor, keď zvoláš poradu poslancu... Ja som ju nezvolával. Ja som ju nezvolával. To je jedno, aby si na ňu došiel, keď ja tu zvolá tvoj zástup. Musel som byť predstavovať. Dobre. Vytečné hádanie. Ďalej to rozpraví. Vlastne tu som už ukončil, takže to už som ti nemal dať ani slovo. Dobre, takže máme tu dva poslanecké návrhy. Prvý poslanecký návrh, ak si dobre pamätám, bol, aby sa normatív dvihol na 2273 eur, pán poslanec Hertl, áno? Ja len som si dopočítal, že hodnotový koeficient je v tom prípade 83,26. Takže poprosím, alebo vlastne ne, o tom dávam hlasovať ja, hlasujeme o poslaneckom návrhu, aby normatív na žiaka materskej školy v tom všeobecne záväznom nariadení bol zvýšený z 1900 eur na 2273 eur. Hlasujte, prosím. Za 5, proti 0, zdržalo sa 12, poslanecký návrh nebol prijatý. Druhý poslanecký návrh bol z 1900 na 2000 eur pána poslanca Vidoviča, ak si to dobre pamätám, áno? Takže dávam hlasovať o tom, aby v tom normatíve na žiaka materskej školy miesto 1900 bolo 2000 eur. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 7, zdržalo sa 10, poslanecký návrh nebol prijatý. Vzhľadom k tomu, že som ukončil rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie, aby predniesla návrh uznesenia. Uznesenie číslo 177/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 11 poslancov, proti 4 a zdržali sa 3 a všeobecne záväzné nariadenie bolo schválené. Ďakujem. Bod číslo 9, výročná správa spoločnosti Vepo Skalica SRO za rok 2015. Máte predložený materiál, vítam tu pána riaditeľa. Chceš materiál doplniť? Dobrý deň, nie všetko tam mohlo byť materiál. Ďakujem, pani poslanci. Pani poslanci, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán poslanec Kristý. Ja niekto s pravdou, Peťo, prosím ťa, jezdím tam na nákup, tam je neskutečný bordel pred tým vašim chodom. Ja vím, že to nerobíte vy, že to robí tí kamionisti, ale nedá sa s tým niečo robiť. Využijú, že sú tam. No, je to takéto problém, áno, tento problém sa už viacej verejšej spolupráci s mestom. Je to vlastne zapričinuté tie kamiony, ktoré tam čakajú na nejaké celné vybavenie. My už sme tam aj spolupráci s mestom dali aj mechy na to, aby tam
tam tady mala být, zmizli. Dali jsme tam aj popolnice plastové, kde vyhoda, ostatné zmizli, takže... A sem nám začas teda sa tam posielali, to je teda verejnoprospešné pracovníci tam vedia to vyčistiť sem tam niekedy, aby, ale je tam ten problém. Malo by sa to riešiť asi spolupráci s mestskou políciou. Ďakujem. Ďakujem. Faktická poznámka, pán Košík Ludovít. Ja som len chcel oceniť službu tejto spoločnosti. Myslím, že ju cítime hlavne v lete, keď sú tu turisti, ale počas celého roku, že mesto je skutočne čisté, upravené a vďaka teda tejto organizácii. Ďakujem. Pán poslanec Šantavý do rozpravy. Ja by som si chcel pridať naozaj, že vaše služby je cítiť všade na každom kroku, ako som chcel vedieť nejaké veci. Bolo tam vidieť vlastne, že sme mali nezaplatený nejakých 80 tisíc od správy mestského majetku. Neviem, či už je to teda vyrovnané alebo není vyrovnané. Potom by som chcel vedieť z hľadiska atmosféru, keď sme tu preberali naposledy úpravu PZNK, respektíve ohľadom toho odpadu, mali sa dávať vlastne akože aj na iné odpady, vlastne akože sáčky a to, čo je to v platnosti, alebo to ešte není v platnosti. No a čo vlastne ste tam mali nejakú pohľadávku okolo 26 tisíc, neviem, či je teda nedobytná alebo aká, to by som chcel dovysvetliť. Iná správa, akože veľmi dobre spravená. A ešte teda, keď môžem, percentuálne by som chcel vedieť nárast z hľadiska rozvoja mesta Skalice na zvoz odpadu, či sa to dá niekde vlastne ukázať alebo nedá v rámci nejakých posledných rokov, 10-15. Potom mi skúsiš ešte raz, ale dobre, začnem od tej prvej otázky a tá bola. Či máte zaplatené vlastne pohľadávky? Aha, takže pohľadávky máme všetky zaplatené, k dnešnému dňu je to asi nejaké 94 tisíc eur. V podstate tam od nejakého 5. mesiaca do dnešného dňa. Mali ste tam konkrétne nejakú osobu alebo firmu, nejaký 26 tisíc vlastne v tej správe, že najväčší dlžník? Bol tam takto ono, ten dlžník, ktorý nám v podstate mesačne platí za tieto odpady, v podstate dopravná organizácia Emipak. Preto sa tam ona dostala do ako nedoplatky, ale oni majú trojmesačné opoždenie. Teraz to v podstate funguje, takže už nám to konečne začali platiť, že už je toto vyrovnané. Takže nemáte... Čiže v podstate nie, náš najväčší je správa mestského majetku. Hej. Potom druhá vec bola... Ešte tie odpady vlastne, čo sa týka vlastne treba skovovať takýchto vecí s tými sáčkami, už to funguje, či funguje? V podstate od 1.1. je nový zákon o odpadoch, od 1.7. sa vlastne zaviedlo to, že všetku túto starosť v podstate z mesta prebralo táto právna organizácia, tzv. Ten EMIPAK. V spolupráci s nimi sa by sme vlastne chceli by sme tento na budúci rok prejsť všetky tieto nádoby, či postačujú, či nepostačujú, či sa budú pridávať, nebudú pridávať. Skalica v porovnaní s ostatnými mestami je to v podstate najlepšie na tom, to sme sa o tom už bavili, a má dostatočnú kapacitu, mala by mať dostatočnú kapacitu na túto vybavenosť. Čiže neuvažuje sa vôbec na to, že by sa ešte pridávali nejaké nádoby. Jedine, čo sme sa bavili teraz mesto, že či nejaké šatstvo alebo také niečo, ale to nepatrí výpaku, to je úplný protopad. Mali by sa potom ešte doplňať, ale možno len nejakých 5, maximálne 10 kontajnerov na kovové obaly. To je jediné, všetko ostatné by malo zostať tak, ako je. Čo sa týkalo, my sme tu mali ešte takú jednu, taký jeden návrh a spolupráce s týmto EMIPAKom, aby tie sáčky, čo vlastne vymeniame každý raz za mesiac, aby dostali občania dopred. Aby sa nestávalo to, že v podstate niektorí to nedostanú, lebo nie sú doma, alebo im to niekto zoberie, alebo vietor odfúkne, alebo také niečo. Takže my sme prišli s takým návrhom, že by sa vlastne tých 12 plus 12, čiže 12 žltých, 12 modrých, dalo občanovi dopredu naraz tých 24 mechov. A tým pádom my by sme sa nezdržovali každú sobotu s týmto a neboli by tam nejaké také nároky, že vlastne to vreco zmizlo alebo sa stratilo. Bohužiaľ toto všetko malo zabezpečiť EMIPAK, v podstate aj tie mechy. A v podstate nezabezpečilo, ale majú problémy zatiaľ sami so sebou asi, ako to vyzerá, hlavne s novým zákonom. Čiže toto asi bude až od nejakého marca, apríla, takže dovtedy to musíme zadotovať zase s my sami. Ďakujem. Pán poslanec Čunderlík. Ja by som mal na pána Ariadu teda tri otázky.
sa zvýšil objem odpadu, ktorý vy vyzbierate, to je za prvé. Za prvé, či neuvažujete o zbere olejov, aj kuchynských, takže to ničí vodu. A za tretie, ako budete nakladať s kompostom, či bez odbrzávať, alebo či ho budete zdarovať niekoho. Takže čo sa týka množstva odpadov, v Skalici asi približne posledných 5 rokov sa na rovnakej úrovni komunálneho odpadu sa bavíme, hej. Komunálny odpad je v podstate skoro rovnaký, o maličké percento sa zvyšuje, ale veľmi málo. Čo sa týka olejov, v Skalici robíme tento olej už veľmi dlho, už nejakých 15 rokov. Dokonca v posledných 5 rokov dokonca ich vykupujeme, čiže kuchynské oleje vykupujeme. Viem, že podľa legislatívy môže tento olej dokonca i na benzínke odovzdať, čiže myslím, že mesto v tom nemalo byť žiadny problém, že ten občan si môže tento olej buď priniesť do zberného dvora, dokonca kde ho vykupujeme, alebo teda na tú benzínku. A čo sa týka kompostu, mesto Skalica pristúpilo k takému bodu, že tento kompost, ktorý sa tam vyrobí na kompostárne, sa daruje občanom mesta Skalici, že majú bezodplatne. A môžem povedať, že veľmi celkom dobre to funguje, pretože my sme na začiatku asi mali aj taký problém, že čo s tým, keď sa vyprodukuje, či to budeme dávať teraz si naozaj preč a bude sa veľmi chvála, to myslím, že tak by to malo zostať. Ďakujem, ja si myslím, ja si myslím, že z tej kompostárne to ani nemôžeme predávať vzhľadom k tomu, že to bolo z európskych prostriedkov a podobne, že toľko ten projekt neskončí, tak 5 rokov to musíme len darovať. Pán poslanec Čundarík, faktická poznámka. Ja len v krátkosti. Bolo by dobre, keby mesto informovalo cestou nejakých médií, že sa zbiera ten olej, kde ho treba odovzdať. Ďakujem. Pán poslanec, môžeme ešte to? Budeme informovať, máme poznačené. Ďakujem. Pán poslanec Štefanec do rozpravy. Ja som chcel poďakovať posu naozaj za veľmi vynikajúce služby, lebo odpad bude, respektíve je a bude ešte ďaleko väčším problémom a v meste máme možnosť separovať naozaj dokonca aj vlastne hliníkové vršky od jogurtov, je možné solovo, takže kto chce, si myslím, že môže prispieť a túto možnosť teda máme, za čo chcem teda poďakovať. Ďakujem, pán poslanec Tisoň. Ďakujem. Ja by som uvedol, že takto nejako si ja predstavujem správu o organizácii, kde má podiel mesto. Sú tam fakty veľmi zrozumiteľne vysvetlené. Máme z tohto materiálu predstavu o tom, ako tá spoločnosť funguje, ako na tom hospodársky. Ja takto nejako by som si predstavoval, aby vyzerali ekonomické správy aj od ostatných spoločností mesta. Čiže je veľmi dobré, že poradcovia tejto spoločnosti sa rozhodli túto správu predkladať zastupiteľstvu. Ďakujem, pán poslanec Kovanec. Ja takisto rád počúvam, že to funguje. Modely, ktoré sa nastavili, keď fungujú, tak to človeka teší. Ja by som chcel poďakovať za prácu. Jednu maličkú otázku. Rastie nám neustále počet obyvateľov posledné roky. Hovorí, že len veľmi jemne rastie komunálny odpad celkové množstvo. Je to väčšou separáciou, že ľudia separujú, alebo... Znamená to, že ľudia majú viac peniaze, viac nakupujú. Tým vzniká viac odpadu. Rozumiem, že jemne. Vzhľadom k tomu, že nám... Ja som povedal, že posledný 5 rokov jemne pribúda. Áno, pozor. Ale povedal som v podstate, že... Komunálne. Medzi komunálnym patrom myslím len zmesový. Čiže čo sa týka ostatného papieru a plastia, tak aj niečo, to je aj to rastie pomaly. Áno. Ale myslel som zmesový, lebo v podstate to nás asi najviac zaujíma, to čo je na skladu. Dobre, ďakujem. Ďalej do rozpravy. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu. Poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Číslo 168/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 18 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nehlasoval proti. Uznesenie bolo prijaté. Ja by som aj pánovi riaditeľovi chcel poďakovať. My sme spolu o tých sáčkoch hovorili. Predpokladám, že to bude ešte témou ďalších debát. Ďakujem.
Bod číslo 10. Vyhodnotenie letnej turistickej sezóny v zariadeniach spravených správou Mestského majetkového sa rozpráva za rok 2016. My sme o tej turistickej sezóne náznakové hovorili, keď sme to na poslednom zastupiteľstve robili ohľadne TIKu. Máte predložené, pani poslankyne, pani poslanci, materiál, chce pán riaditeľ doplniť? Ja by som iba doplnil, že túto správu prerokovala aj dozorná rada na svojom zasadnutí a potom môžem odpovedať na otázky. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ne, pani poslankyňa Ozávalová. Ďakujem za slovo. Ja tu v tej správe čítam, že priemerná návštevnosť počas otvorenia kúpaliska klesla o 60%. To sa mi zdá dosť veľké číslo. Zrejme s tým je niečo spojené. Areál sa upravuje, možno tak, ako je spomínané, že či nejaký iný tobogán, alebo čo si ja myslím, že to ubytovanie, tá hlavná budova, zrejme by sme mali do toho nejaké peniaze pustiť, aby sa tam to ubytovanie umožnilo a tým by nám to možno aj zatraktívnilo celý ten areál kúpaliska. A ešte sa opýtam pána riaditeľa, s retenčkou sa čo robí? No, odpoviem ja, dobre. Všetko ani? Retenčka sa čistí, mala sa tam dať nová fólia, nové dláženie, aby bola nepriepustná, aby bola v takom stave, aby do jarných mesiacov sa mohla naplniť vodová slúžila ako rezervuár vody pre letné kúpalisko. Súhlas? Áno, podstatne áno. Ďakujem, pán poslanec Štefanec. Ďakujem. To číslo 60 naozaj také percent je zaražajúce, ale mrzí, ale možno, že je to číslo také vysoké, lebo je nastavené na rok predtým, ktorý bol enormne úspešný. Presne tak. Keby sme to nastavili na nejaký priemer 5 rokov, si myslím, že sa dostane na nejaké číslo 20-30%, možno horší, neviem, to číslo som nepočítal. Ale bol som aj medzi prvými kúpajúcimi, možno aj medzi poslednými. Ja som mal pocit, že do toho, teda na to kúpalisko chodí dostatočne veľa ľudí, boli spokojní so službami, s čistotou a naozaj, ak sa aj v tej správe píše, bolo tam veľa ľudí, ktorí, teda cudzie značky, či už do Slovenska alebo z Českej republiky. Ja myslím, že je to dobre nastavené, len možno, aby sme neboli prekvapení z toho čísla 60%, spraví nejaký priemer z reálne, teda nie, že z reálne, ale z väčšiu množinu vzťahujúcich rokov. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Bartoš. Ja si tiež myslím, že ten výsledok je ovplyvnený hlavne počasím a to počasie neužili pán Kunateľ, ani nikto z nás ovplyvniť. Nebol som tento rok na kúpalisko, ale chodil som intenzívne minulý rok. Myslím si, že máme jeden krásny, nádherný areál, tak ako vám že to povedal, veľmi veľa značiek tam je vidieť aj z okolitých okresov, možno z Českej republiky. Je dobré, že sa o tento areál staráme, tiež to bereme ako určitý náš štandard, keď sa pozrieme, holí, sednice a kúpaliska nemajú, ok, hodovne je pekné kúpalisko, takže buďme rádi za to, čo máme, no a možno ešte k tej zvýšení na toho návštevnosti. Som si všimol, že veľa ľudí sa tam snažilo dostať, aj sa tam dostalo pomimo, je to síce oplotené, ale že stráži to nejak ťažko, ako je to väznica a nič iné. A možno niektorí ľudia, ktorí tam chodia, pomimo sedia aj tuto v tomto pléne. Takže ak chceme zvýšiť návštevnosť, platíme aj to vstupné a oplatím bariérne, myslím si, že to nikomu nezabije. Videl som to osobne. Ďakujem. Ďalej do rozpravy je kľud. Prosím, pani poslankyne, pani poslanci. Nemá nikto do rozpravy. Končím rozpravu. Poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 179/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 15 poslancov, dva poslanci sa zdržali, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Bod číslo 11. Hospodársky výhľad hospodárenia obchodnej spoločnosti s právom Mestského majetkového sa rozkrajca na rok 2015. Tak ako sme sa kedysi na zastupiteľstve dohodli, spolu s rozpočtom mesta predkladáme aj na respektívny výhľad hospodárenia obchodnej spoločnosti s právom Mestského majetkového sa rozkrajca
Máte, pani poslankyne, pani poslanci, predložený materiál. Chce pán riaditeľ doplniť? Budem odpovedať na otázky. Ďakujem. Ja len poviem, že pokiaľ mám informácie, materiál bol predaný dozornou radou práve mestského majetku. Ďakujem. Pán poslanec Kovanec do rozpravy. Ja v zásade nemám nič takého dôležitého, ale máme tam vlastne výhľad na rok 17 a nemáme tam v podstate výhľad tej dopada tento rok. Dosť ťažko sa to porovnáva. Keď sa to aj dáva, tak by sa tam mohlo v podstate napísať aj predchádzajúci rok, aby si človek v podstate porovnal jednotlivé veci, tak to musí zložito hľadať. Ďakujem, ďalej do rozpravy. Pán poslanec Tisoň. Ja by som vám chcel poďakovať za tento materiál, tady ho objavil. Ako člen predseda ekonomickej komisie, z ktorej tento podnet vznikol, sme radi, že aspoň niektoré naše iniciatívy sa pretavili do skutočnosti a súhlasím s pánom kolegom Chovancom, že ak tam budeme mať tú komparáciu, budeme to lepšie vedieť pochopiť. Ďakujem. Pán poslanec Štefanec. Ďakujem. Ja by som sa chcel ešte spýtať, máme tam veľa vecí, ktoré máme teda takú ročnú výnimku, či teda si tam pavok, teda tá chladiací okruh, revíziu máme s výnimkou na jeden rok, potom havarijná strecha židovne, že či to máme v tom výhľade započítané, že to už je vlastne havarijný stav, aj teda posledný rok, keď to môžeme, že to musíme spraviť budúci rok. Tento výhľad hovorí o prevádzkovom rozpočte. A ja tieto informácie som tam dával preto, že sa snažím presvedčiť poslancov, aby aj z odpisov aspoň časť bola tej spoločnosti daná naspäť, aby sme vedeli aspoň tie havarijné, pretože ja keď nebudem mať odpisy k dispozícii, tak nemáme z čoho riešiť havarijný stav, nemôžeme riešiť prevádzkových nákladov. Preto je to tam uvedené, že to sú veci, to sme mali niekedy, ten režim fungoval, že v rámci schvaľovania rozpočtu alebo výhľadu spoločnosti sa schvaľovali aj investície, ktoré sa s odpisov urobia. A ja teda tu na to poukazujem, alebo teda to pripomínam, že by bolo dobre aspoň z časti to vrátiť naspäť, aby sme aspoň tie havarijné stavy vedeli riešiť, pretože ja naozaj to môžem riešiť len tým, že požiadam mesto ako zriadovateľa, aby to spravil pre nás, aby sme to mohli prevádzkovať. A tieto, teda ten zimný štadión, ten je taký akože z výhradou, už teda s takým, by som povedal, varovným prstom, lebo tam sa jedná, my máme zrekonštruované chladenie, my máme celkovo v tom systéme 270 kg špavku, my nemáme také, aké sú mnohé štadióny, 7-9 tón špavku v systéme, takže my máme chladiace médium nezávadné v trubkách, ale špavok je v podstate prvok, ktorý zabezpečuje to chladenie samotné. A máme problém vlastne s tou vonka, pretože ten Baltimore už tam aj 20 rokov, jednoducho tá korózia toho už je tak vysoká, že revízny technik dal prevádzku povolil len s výhradou a s tým, že musí byť robená naviac musí byť robený dozor denodenne zapisovaný, teda, že není únik čpavku z toho zariadenia. To není životu ohrozujúce, pretože to je malé množstvo, ale to je otázka ako budúcnosti prevádzky toho zimného štadióna, samozrejme tým aj športových a MHKM. Ďakujem. Faktická poznámka, pán poslanec Bartoš. Ja využijem túto formu a sa chcem spýtať, že budova židovne, to je ktorá, alebo teda nemám? To je tuto vedľa. A strecha tam padá. Ďakujem, ďalej do rozpravy. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 180/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 14 poslancov,
proti 1, zdržal sa 1, 1 nehlasoval, z celkového počtu prítomných poslancov 17, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Bod číslo 12, návrh organizačného poriadku dobrovoľného hasičského zboru mesta Skalica. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, máte predložený materiál, vítam medzi nami veliteľa dobrovoľného hasičského zboru pána Jozefa Derníška. Chceš doplniť materiál? Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu, páni poslankyne, páni poslanci. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 181/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo všetkých 18 poslancov, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Ďalší bod k tejto problematike je predložený návrh požiarného poriadku mesta Skalica, bod číslo 13. Máte predložený materiál, chce veliteľ doplniť? Otváram rozpravu, pani poslankyne, páni poslanci, k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkynu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 182/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo všetkých, 17 poslancov, jeden poslanec nehlasoval. Uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Ďakujem pánovi riaditeľovi. Pozrite sa na to, prosím. Dobre. Bod číslo 14, návrh plánu investičnej výstavby na rok 2017. Pani poslankyni, pani poslanci, je predložený materiál. Chce inžinier Hlavatý doplniť materiál? Ďakujem, odpoviem na otázky, ktorú je do tým bolo tam. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán poslanec Karlečík. Ďakujem za slovo. Komisia výstavby životného prostredia odporúča tento materiál schváliť. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Bartoš. Ja som sa vás chcel spýtať, vlastne sú tam dve položky, vždycky na ľavej strane je predpokladaný výdavok, na tej pravej strane je predpokladaný príjem. U tej položky 6.1 oplotenie kontajnerov, tam je 75 000 eur. Čiže to vlastne od koho by mala byť dotácia, alebo to je to potom, že v prípade nedodržania dotácie a tak ďalej. A to sú všetko granty, to znamená, že tá pravá strana znamená predpokladaný príspevok grantu, ľavá strana je predpokladaný výdaj kontraktívej. To je jasné, dobre. A položka bytový dom, tam je to aj rozpísané, že v budúci rok očakávame príjem vo výške 346 800 eur. Potom je tam plus úver, štátny fond rozvoja bývania, to vlastne ako funguje, alebo tam je tá dotácia predpokladaná v roku 2018, alebo len ten mechanizmus, že to je 1,1 milióna a na pravej strane 346 tisíc, pod tým je trošku, že plus úver, šeferko, že čo to znamená, že ten mechanizmus. No časť je dotácia, to je tých 30% a 70% ide z úveru, ten máš potom v tom riadku a to je celková suma tej bytovky, hej? Dobre, ďakujem. Ešte niečo vidí? Ďakujem, pán poslanec Košík Ludovít. Ďakujem. Ja chcem vyjadriť teda potešenie, že sa tam našli aj priestor pre kultúrne pamiatky ako rotunda a zrejme aj jedno z najstarších sociálnych zariadení na Slovensku Štýbor a poďakovať za opravu Štýbora v uplynulých mesiacoch. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Šuntarý. Ja som trošku sklamaný z toho, že nebyť tam vlastne bytového domu a nebyť vlastne akcie rekonštrukcie mestského úradu, tak vlastne tých investičných akcií tu veľa není. Vlastne sú tam len dve, ktoré budú nejakým spôsobom dotované, teda keď výjdu. Ale zase na druhej strane, že teda som bol na investičnom a vlastne aj chalani na vlastne hore, čo vlastne mám na starosti, tieto dotácie, tak tých výziev je málo. Naozaj je to veľká škoda, že vlastne aj na zateplenia takéto veci
Vlastne minulý rok sme asi nepochodili so škôlkou pod Kalváriou, tento rok zase vlastne sa, respektíve na budúci rok, v januári sa chystá nová výzva, bude sa vlastne akože podávať, ale na iné vlastne na školy a takéto veci vlastne akože nenič. Takže môžeš tak doplniť, vieš o tom viac. Ďakujem. V januári, 10. januára podávame žiadosť o dotáciu na školku pod Kalváriou, kde má byť vlastne riešená havarijná situácia tých jestlusých pavilónov, plus zateplenie, plus rekonštrukcia alebo prestavba hospodárskeho pavilónu na triedu. Ďakujem. Ďalej do rozpravy. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 183/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo všetkých 18 prítomných poslancov, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Bod číslo 16, návrh plánu práce Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva na prvý pol roku 2017. Máte predložený materiál, otváram rozpravu k tomuto bodu. Aha, pardon, ja to držím v ruke, ospravedlňujem sa. Pardon, bod číslo 15, schválenie investičného zámeru na výstavbu nájomných bytových domov 22 a 33 bytových jednotiek v lokalite Jasrné pole v Skalici. Pani poslankyne, páni poslanci, je predložený materiál, tak ako sme skolaudovali a odovzdali tie dve bytovky 33 a 22, firma Hantman záujem stavať ďalšie dva bytové domy. V zásade si myslím, že sa tie domy v priebehu budúceho roku nestihnú postaviť, bude to asi otázka až v roku 2018, kedy budú hotové a odovzdávané, ale ja si myslím, že aj z toho pohľadu, že ten 22 bytový dom bol ku dňu, keď sme strihali tuším 28.11. tú pásku, slávnostne, tak bol kompletne obsadený, takže tých žiadateľov ešte skutočne stále dosť. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto, pán poslanec Kojiš. V tejto zóne nám stále narastá bytová výstavba, individuálna výstavba a všetci tí obyvateľia noví budú mať prístup stále tou jednou cestou, ktorá je za Maxom. Chcel by som apelovať na mesto, aby sme v budúcnosti buď my našli financie, alebo spoločne s investormi rokovali, ako nájsť ďalšie vstupy do tejto zóny. Je to riešenie zámerovo. Sekundu. Pán Hlavatý. Môžem, v súčasnosti firma HAN vybavuje stavebné povolenie na priame napojenie tejto zóny na cestu 426 výbavu, áno. Takže bude tam ešte pre Maxov, tam je ďalší výrast. Naša križovatka. Ďakujem. Všetko? Pán poslanec Tisoň. Ďakujem za slovo. Prvá vec je, treba podotknúť, že toto uznesenie nevytvára právny záväzok mesta Skalica tú bytovku odkúpiť. To je dôležité do budúcnosti. A druhá vec je, len poviem to za ekonomickú komisiu, nie je to nejako kritické v tejto chvíli, ale keďže sa nás zvyšuje počet tých bytoviek a počet tých nájomníkov, je potrebné sledovať aj ich platobnú schopnosť. A druhá vec je, samozrejme, to sme potom diskutovali, ja som to písal mailom, treba si kontrolovať aj našu dlhovú službu, čiže celkový počet alebo celkovú výšku splátok v jednom roku, ale v tejto chvíli tie čísla nie sú kritické, že sa nám navyšujú príjmy do rozpočtu, len treba to neustále sledovať. Ďakujem, ja len odpoviem, že na to Marko, že sme tam mali do istej miery troška rozdielne názory, tak sme požiadali ministerstvo financií o presný výklad toho odstavcu. Keď dojde, dostane každý poslanec v dispozícii. Bola tam debata o tom, či sa šoférovi do tej kvázi dlhovej služby, aký ten výraz není správny, započítava alebo nie. Pracovníci úradu na škole nedostávajú informácie, nezapočítava. Požiadame ministerstvo, dojde papier, bude to jasné, jednou provždy. Ale tak, jak správne hovoríte, zatiaľ to tá výška nie je kritická, predstavuje to vrátanie odpočítania dotácií a započítania do toho nejakých 13% suma sumárum. Faktická poznáka, pán poslanec Čunderlík. Pán Vysoľadový, kde sa nevyplatok na Morálka a obyvateľov týchto bytových domov je
máme len minimálne množstvo neplatičov a nemáme s nimi problémy. Ďakujem. Pán Martin tu už bol, takže pán poslanec Šantavý. Ja by som len požadoval zapracovať do zmluvných podmienok, aby tam boli na prízemí bezbariérové byty. Lebo u tých posledných, čo sme kupovali, tak nikde vlastne tie byty neboli. Myslím si, že bude ich treba aspoň proste akože 40, ak sa dá. Ďakujem, pán poslanec Kovanec. Ja v zásade nie som proti. Ale chcem by som povedať, že podal sa niekde po meste materiál od Najvyššieho kontrolného úradu nejaký druhý, ktorý hodnotil prácu a samozrejme hodnotil tam aj zadlženie mesta na obyvateľa. Bolo tam porovnávaná Povlaská Bystrica, Malacky a suverénne v podstate sme boli najviac zadlžení. Malacky 273, 870, Turčianske Teplice 400. Tak som sa troška rozobral nadrobné, pretože keď nejaký populista si to vytáhne a bude v podstate s tým mávať, tak keď sme sa rozebrali nadrobné, tak bolo to teda presne 870 eur, tak naozaj dve tretiny sú v podstate z hľadiska výstavby nájomných bytov, jedna tretina je klasické komerčné úvery. Keď sa aj pozerám teraz na komerčný úver, štátny fond rozvoja bývania a priskočia mi v podstate k tomu dve nové nájomné bytovky 33 a 22, tak mi vychádza číslo, že 230 na obyvateľa komerčného úveru, 165 šoferov a plus 135 v podstate na masku čistých krov. Dohromady je to 730. Tak by isto by chcel asi aj upozorniť na jednu vec. Ja neviem, potkáci cucajú prsty tí rôzne Ineka a všetci, ktorí sú, ale v zásade aj po tých dvoch ďalších bytovkách, ktoré bude, tak je to 730. A v zásade si myslím, že treba stavať nájomné byty, že myslím si, aj keď sa pozrieme na príjmovú časť z nájmu a výdavkovú, to znamená anuita štátny po rozvoja bývania a úroky, tak posledne sme tam v prebytku nejakých 50 tisíc, ale cirka 20 tisíc dávame už na niektoré opravy, čiže zase je to samofinancovateľné. Keď som končil, tak bolo okolo 13 tisíc neplatičov, teraz mám informáciu okolo 5,5, ale samozrejme, stále je to, kedy sa môže stať problém, jedne vtedy, keď tam budeme mať nájemníkov, alebo budeme mať nájemníkov, ktorí nebudú platiť. 13 tisíc neplatičov? 13 tisíc eur. Dobre, lebo to... Možno by som ešte povedal ako jednu vec, keď si ja pamätám v roku 2014, keď sme presadzovali tieto bytovky 33 a 22 bytov, tak vtedy bola dohoda, že pôjdu dva nájomné. Potom bola, že pôjdu dva do vlastníctva a potom bola v tej ďalšej ére, že pôjdu dva nájomné v podstate ako. Takže to asi tak tomu všetko, ja to v zásade podporím. Ďakujem, pán poslanec Karlečík. Ja tu len zhrniem, v podstate komisia výstavby tento materiál na poslednom zasadnutí prejednala a odporúča zámer výstavby nájomných bytov 22 a 32 bytových jednotiek schváliť. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej do rozpravy. Faktická pán poslanec Kovanec. Možno taká srandovná faktická poznámka, keď si pamätáme, tak sme tam tie priestory predávali za nejakých 200 korún za meter štvorcový a ako bolo okolo toho kríku, že v podstate napríklad na trhu záhrady hovoril, na trhu je cena 860, alebo pani Bíliková to sa toľko v realitke chce. Pani Bíliková to podľa môjho názoru ešte aj teraz vlastní a my naspäť kupujeme presne za tých 200 korún, čo je v podstate pod bytovkama a pod parkoviskama to naspäť. Čo bolo taká zaujímavá vec, že dostali sme kvázi úver, financovali sme ďalšie veci a teraz pozemky, ktoré sú, tak za tú istú cenu dávame, čo to považuje za rozumné. Ďakujem. Ďalej do rozpravy. Nemá nikto do rozpravy. Končím rozpravu. Poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 184/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím.
zahlasovalo všetkých 18 poslancov, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Bod číslo 16, návrh plánu práce Mestskej rady Mestského zastupiteľstva na prvý pol rok 2017. Máte, pani poslankyne, páni poslanci, predložený materiál, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Ja mám návrhu uznesenia. Na prvý pol rok 2017, papierok je to správne. Či to nemôžeš prepísať, maj? No prepíš to. Keď na to došla, keď som sa zospravil, a to už to mohli dávno prečuknuté. Šukru. No, výborne. A nemáme žiadny problém, takže máme predložený návrh uznesenia. Hlasujte, prosím. Uznesenie číslo 185/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo všetkých 18 prítomných poslancov, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Bod číslo 17, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora na prvý pol rok 2017. Máte, pani poslankyni, páni poslanci, predložený materiál, chce hlavný kontrolor doplniť. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 186/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 17 poslancov, 1 poslanec sa zdržal, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Bod číslo 18, správa o výsledkoch kontrol hlavného kontrolóra Mestská Skalica. Chce pán kontrolór doplniť túto správu? Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 187/2016 máte predložené v Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 15 poslancov, 1 poslanec hlasoval proti, 2 zdržali, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Prispiejeme do finále. Bod číslo 19, návrh rozpočtu Mestská Skalica na rok 2017 a viacročného rozpočtu 2017-2019. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, my sme sa už niektorých vecí v rámci tohoto bodu dotkli v predchádzajúcich veciach. Ja k tomu úvodom poviem niekoľko vecí. Tak ako som tvrdil minulý rok, rozpočet je stavaný s tým, by som povedal, opatrným prístupom z toho pohľadu, že som nenapočítal 6% nárast podielových daní, jak to tu bolo povedané, že teoreticky má byť a podobne. Ja zastávam ten názor, že je lepšie stále ten rozpočet nejakým spôsobom doplňať, pridávať a potom aj utrácať, jak nejakým spôsobom na začiatku nabudžetovať ten plánovaný príjem podstatne väčší. Z toho pohľadu príjmovej časti si myslím, že je to robené veľmi striedmo. Výdavková časť reaguje a reflektuje na tie skutočné potreby a požiadavky, ktoré sú. Samozrejme, sú tam veci, ako bolo povedané, není tam zaplánovaný alebo započítaný prebytok hospodárenia tohto roku, není započítaná do rozpočtu strata alebo uhradenie straty z právnického majetku, veci, ktoré boli vytýkané najvyšším kontrolným úradom. Ja nemám chuť o tom debatovať, je to môj prístup k tomu, či sa to niekomu páči alebo nepáči. To znamená, že podľa môjho názoru ten rozpočet je absolútne reálny, dáva priestor preto, aby v priebehu roka bolo možné utrácať podstatne viac, ako v rámci toho rozpočtu naplánovaného. Ale to je skutočne len otázka toho, či to bude alebo nebude reálne naplnené.
Takisto je tam zapracovaný poplatok za komunál, za miestný rozvoj, kontrapoložka 200 000 chodníky. Hej. Ak bude tento príjem vyšší, bude vyšší aj výdaj. Ak nebude ani taký, tak bude musieť hľadať riešenie, ako to dofinancujeme v rámci toho. Ja len snáď k tomu, budeme vedieť v priebehu pár týždňov, jak to vlastne všetko dopadlo v tomto roku, lebo jak som hovoril, do 20. decembra mi stále z podielových daní, ktoré mám v rámci rozpočtu naplánované na tento rok, chýba 166 tisíc. Je predpoklad, že by malo dosť okolo 400, to znamená, ak to príde, tak to bude tých 160-170 tisíc eur prebytok, tak jak pán poslanec Chovanec hovoril, ak to bude nejakým spôsobom mnohokrátené, lebo zažili sme roky, kedy tie príjmy boli značne ovplyvňované zásahom štátu a dokonca v tomto roku jeden mesiac išiel pod úroveň roku minulého. Dobre, to je z mojej strany k tomu úvodu na rokovanie otázka rozpočtu, všetko chce pani Novomestská doplniť. Nakoľko som sa zúčastnila ekonomickej komisie aj porady poslancov, kde som v krátkosti oboznámila s týmto rozpočtom, tam budem odpovedať na otázky. Áno, pokiaľ mám informácie, tak bolo to veľmi podrobne prebraný rozpočet aj na ekonomickej komisii, aj na porade poslancov. Dobre, ďakujem, otváram rozpravu, k tomuto budú pán poslanec Chovanec. Ja keď na co povedem, tak vždycky ma to všetci krvavé oči, ale ja som si to pripravil iba tak, môžem ze strany, kde povedal svoj pohled a kde ja vidím veci, co by sa mali robiť. Je škoda, že ten rozpočet nemáme znova, jak sa nám hýbe úverové záťaže. Čiže ja keď budem na konci roku 2016, ja keď budem na konci roku 2017. Ale som si to spravil, to znamená na konci roku 2016 vlastne dlh, ne dlhová služba, ale dlh bude 28% pri súčasnom rozpočte, ktorý je, tak na konci roku 2017, keď sa nebude brať úver, bude 22%, čo v podstate vytvára podmienky absolútne v pohode k tomu, aby sa mohli aj veci financovať v zásade aj úver. Ako som povedal, čo je zarážajúce, alebo teda veľmi ma teší jedna vec, pretože v roku 2014, keď si zoberieme, jak to mesto je zadlúžené, jak v podstate tí rozpočty, to neexistuje a jak bude v podstate tady nutená správa všetky veci. Tak život nám v podstate ukazuje už dva roky, že to je OK a ten rok 2017 je takisto fajn. Iba som chcel upozoriť na ten bežný rozpočet a to je o ten, a naozaj, ne, že by som chcel to nekoho kúpať, ale co by som chcel upozoriť je to, že aj ja som sa snažil jednu vec, aby bežný rozpočet byl prebytkový a potom z toho prebytku sa môžu financovať veci. Čiže rok 2016 1,5 milióna príjmu navíc, len 770 tisíc na rozdielu prebytku. Rok 2017 2,2 milióna príjmu navíc, 1 400 tisíc na rozdielu prebytku. Čiže v roku 2017 o 700 celom na rozdielu príjmu oproti roku 2016, tak nám po 700 vlastne aj poctivo na rozdielu prebytku. To znamená, že co sa udílo, proč po 700 by si mieli hľadať malých drobných regnov. Co takisto vidím jednu vec a to je to, že není tam vykrytí straty a sami vidíme, co všetci žiadajú a vidíme aj jednu vec, že tá správa miestnú majetku je v zásade podfinancovaná a keď chceme nejaké veci robiť, tak by sme mieli v podstate hľadať cesty, jak to urobiť. No. Materské školky podfinancované, ale to už sa dohodnite nejakým spôsobom, lebo ja si myslím, že táto téma by mala byť v takej tej písanke, v takém posledným chránu. No, takisto som si dal tam 163, kontra 163 je logika vieci veľa, každý rozumný primátor si tam schovať ako zraničku a povyšku na toto maje, ale tak ja keď som tam byl, tak 163 kontra to patrí prevod finančných prostredkov. Bylo to vyriešené v pohode. Troška si zľahka rýpnu, ale znova iba zľahka, ale dáme aj to doporučenie, a to je otázka MHKV. 119,5 tisíca netransparentný je na Horice Vane. OK, máme tu 163,5 tisíce transparentných, ale z toho vidíme, že keď sme si brali plnený rozpočet 30.6., tak 30.6. sme ze 163 500 minuli 115 tisíc. Tých 115 tisíc za pôl roka presne korešponduje s tým, co sa určite spôsobí žiadne vykrávia, že to je 230 tisíc. Nebudu sa baviť, že určite nejaké príjmy máme navíc, lebo sme zvýšili a dosť výrazne sme zvýšili detská. Ale myslím si, že by sa mala priznať farba, lebo vás to potom nutí hľadať rôzne cesty a ja vím presne v podstate, jaké hľadať cesty na to, aby ste v podstate ten rozpočet a tú mládež tam udržali.
to je k tému všetko uvezený. Co mňa potešil v podstate, že teda obrovská kritika v roku 2014 ples, 15 na príjmovej stránke, 15 na výdavkové, včin v pohode ples 17, 17. Znova nemám nic proti plesu, ja si myslím, že miesto ako také musí byť, medreprezentačný ples, čo sa nekomu ľúbi, musí byť aj tie ohňostroje, pretože to miesto dostatek má prostriedku na to, aby si veci riešili. Možno by sem v podstate zvážil, povedzme troška menej ježitnosti a zvážil, či sa čas investícií nepresunú znova cestu správne mestskú majetku, lebo sú tam nejaké úplne. Znova by fabrikáci zvážili jednu vie, či nerozbaliť úvier komerčný, ktorý máme, nezebrať úvier, ten splatiť a rozbaliť co na 10 rokov, to znamená napríklad neplatiť 500 tisíc každý rok, ale povedzme platiť 250 a môžete 250 postoje dávej dať. Mňa mrzá, že tie školy sme nedorešili nejakým spôsobom, nejaký ten poslanecký návrh, aspoň tých nevedia sem polku vychádzala, aspoň povedzme ten Danúf, že sme mohli tú distropolciu jemne zjemniť a mohli to byť v zásade v pohode. To znamená, myslím si, že to miesto je zdravé a má dostatek prostoru na to, ale asi by sa troška byť vám hrabal v tej bežnej rozpočí. Jo, to je všetko. Ďakujem, ale... Ja rozpočet podporím. Ďakujem, ja len stručne odpoviem, my sme sedeli začiatkom roku 2016 s bankármi, s vedúcou ekonomického. Momentálna reštrukturalizácia úverov zatiaľ pre mesto Skalica je finančne nevýhodná. My už tú debatu máme za sebou a teraz sme sa dohodli, že jednak tam bola u mňa ČSOBčka nejakým spôsobom to vždy poďakovať za služby, ktoré pre nás robia, to je zaujímavé, ale tak hľadajú ďalšie úvery, či nemáme záujem. A oslovíme znova finančné ústavy, aby nám spravili nejakú... Je tam potrebné si uvedomiť aj povedať, že teraz médiami prebehla jedna informácia, ktorá nie je tak úplne pravdivá, že maximálna výška pokuty za predčasné splatenie je 1%, tak to sa týka len hypotekárnych úverov. To znamená, že tam my nepadáme, to znamená, že tých 3 až 5%, to znamená, že tam je tam ten problém, takže momentálne začiatkom, myslím, že maj alebo jún, Boží oprav, ak sa mýlim, maj alebo jún boli tam a spravili ten prepočet a je to momentálne ešte pre nás finančne nevýhodné. Ale to je prvá vec, ktorú by sme chceli riešiť z toho pohľadu úverového zaťaženia. Reštrukturalizácia úverov, všetky úvery pod jeden úver s nejakou dobou splácania. Ďakujem, pán poslanec Tyson. Ďakujem pekne za slovo. Horšia správa k tomuto rozpočtu je, že naozaj tam nie je vyriešená tá materská školka. Podľa mnohých poslancov to tam vyriešené nie je. Stále sa to vedie ten spor o tým, akým spôsobom to vyriešiť. Ale materská školka aj teda to, čo nám do nej chýba, tých 200 tisíc eur predstavujú ani ne 2% rozpočtu, keď to poviem. Čiže ak mám tento rozpočet hodnotiť všeobecne, musím povedať, že je to posun vpred. Nie je až taký, aký by som napríklad ja chcel, ale je to posun pred, lebo musíme si uvedomiť jednu vec, a tu naviažem na kolegu predrečníka, že toto je po dlhej dobe prvý rozpočet, kde nepredávame žiadny majetok. Veľký. Ešte aj minulý rok, hovoril sa o tom, že ako sme vyšli dobre minulý rok, áno, ale ešte aj minulý rok sme čerpali predsa peniaze z predaje akcií BVS budúcich. Čiže to, čo na tomto rozpočte jednoznačne pozitívne je, že áno, prvý raz sa snažíme výjsť bez toho, aby sme predávali nejaké lesy alebo podobne. Zároveň je to prvý rozpočet bez toho, aby sme si brali nejaký významný úver, že nerealizujeme nejakú základnú školu alebo inú nehnuteľnosť. Čiže v tomto musím povedať, že nenecháme sa pomýliť tou základnou školou, ktorá je povedzme až nejaká emotívna téma, ale to podstatné je, že je to predložený rozpočet, ktorý sa už blíži tomu, ako by sme chceli fungovať, čiže bez predaja majetku a bez zadlžovania. Je to na druhú stranu dosiahnuté tým, že odlen od roku 2014 nám podmer o 2 milióny eur narastli bežné príjmy. Čiže to, čo sme hovorili vždy, že áno, podporujeme rozvoj, investujme a to ocenenie od šéfa RBT ďakovným vyspatrí aj bývalému primátorovi Chovancovi, lebo za jeho je rysa často výstavbou, ale časujme to tak, aby sme nepotrebovali predávať majetok, ktorý nám teraz môže chýbať, alebo aby sme si nebrali úvery, ktoré teraz musíme skúmať, ako ich budeme reštrukturovať. Čiže celá tá debata, ktorá tu bola načrtnutá, bola o tom tempe, že kedy je ten správny čas do tej investície ísť. Z môjho pohľadu k tej jednej veci, ktorá tu zostáva otvorená, a to je teda tá materská školka, a s ohľadom teda na to, že
Predsa len aj mnohí z nás tam máme, alebo máme deti, alebo nám tam tie deti pôjdu a každý z nás jednoducho chce, aby tá starostlivosť o ne bola dostatočná a neboli tam tí zamestnanci v nejakom finančnom prese. A dovolujem si navrhnúť len taký veľmi jednoduché uznesenie zastupiteľstva, lebo keďže neprešli tie návrhy na zvýšenie normatívu, mali by sme sa k tomu vrátiť, a to vtedy, keď tie čísla, ktoré tu boli viackrát spomínané, už budú jasné, čiže potom, co skončí hospodársky rok materskej školy. Potom, čo budeme vedieť, koľko bolo preinvestované na Klementisa, o koľko sa nám zvýšili mzdy, o koľko sme reálne, ako sme reálne pratili energie a podobne. Čiže sadneme si potom k tomu znovu, dávam taký poslanecký návrh, aby bol zastupiteľstvo predložené výsledok hospodárenia materskej školy za rok 2016 a potom, aby zastupiteľstvo prípadne schválilo alebo prehodnotilo výšku výdavkov na materskú školu. Čiže váš poslanecký návrh je, poprosím ešte raz do zápisu, aby bolo zastupiteľstvu predložený výsledok hospodárenia materskej školy za rok 2016, až bude pripravený. To tam doplňate teraz, ale nevadí, dobre, v poriadku, berem. A ten materiál býva pravidelne predkladaný zastupiteľstvo, ale v poriadku, berem. A potom? A aby zastupiteľstvo potom znovu prehodnotilo výdavky pre materskú školu. Dobre, ďakujem. Ďalej do rozpravy pán pardon, faktická poznámka, pán poslanec Chovanec. Poznámka pánovi poslancovi Tisovi, my sa nejak posledné zastupiteľstvo asi nejak dodobáme, neviem, či to je. Ani ja. Ale chcel sa povedať, že áno, teda aj tak sa stavili nájemné byty, ale musím teda povedať jednu vec, práve Skalica byla to miesto, ktoré vymyslelo model kúpy hotových nájemných bytov. Je tak? Je. A ďalej by som ešte chcel povedať jednu vec, a to je otázka tá, říkáme, že si ešte k tomu sedneme, ale lesi budeme pracovať transparentne, ale si, a to nevíme, kto má pravdu, ale si ten rozpočet je naozaj podhodnotený, tak v prípade, že budeme nekomu posúvať jednu dvanáctinu a stretávame sa na zastupiteľstve až 1.3. lesi sa nepletú, tak to znamená logicky, môže nastať problém, tak som chcel poprosiť pána primátora, že teda to sa dá nejakým spôsobem riešiť v rámci vás, napríklad, že teda dobre, že sa nebude z pravidelného majetku platiť energie napríklad. Ďakujem, pán poslanec Šanta, vy to rozpraví. Ja musím súhlasiť s obidvomi predrečníkmi, lebo naozaj vás mu to mal napísané, že rozpočet takýmto spôsobom chcem schváliť, ale chcem podotknúť, že v prvej zmene rozpočtu by sa mala riešiť prioritne účelová dotácia materskej škôlke. Takže bude super, že naozaj si tomu sadneme nejakým spôsobom a s nejakými číslami to dáme dohromady, tak aby teda materská školka bola vykrytá ďalej. Inak by som chcel apelovať na to, že v rámci ne tohto rozpočtu, ale tej zmeny treba vytvoriť okienko, či už cez správu mestského majetku alebo cez náš rozpočet ohľadom údržby, opravy, havarijných stavov, proste tých budov. Není to tam, či to bude mať správa mestského majetku a potom budeme tam mať priamo my. Naozaj navrhujem 30-50 tisíc vyčleniť vlastne akože na to. Ďalej, čo sa týka spokojnosti s rozpočtom, nesom až tak moc spokojný s tým, ktorý sa páči, že to je vyrovnané a čisté, ale za posledné roky v stavebnej komisii si tam členom chodíš tam, tak vieš, koľko proste akože vecí je nedotiahnutý. Proste strašne veľa investičných akcií pýta peniaze, hlavne teda akože na tých údržbách a je tu kopec nezrealizovaných cest, nepopravovaných chodníkov, budovy, ktoré má mesto v správe, tak naozaj strašne chátrajú a tie investície tu nie sú. To je proste pre mňa zásadná chyba, jednoducho mesto ako vlastník, správca sa nechová dvakrát slušne v tomto smere. Ešte by som chcel položku ohľadom komunálneho odpadu. Bolo to tu už viackrát povedané, ale naozaj my vyberieme 534 tisíc a vydávame 722 tisíc. Je tam 100 tisíc chovaných za kompostáreň, to je vlastne akože pravda, ale aj tu sa mesto teda akože chová strašne nadštandardne a dopláca vlastne akože na našich obyvateľov. Ja viem, že
má doplácať, ale radšej by som doplácal na tie škôlky. Zmieril by som sa s tým, že teda doplácam na nejaké kúpalisko v horách, na jeho prevádzku, ale tu na toto neviem, či by nemalo byť vyrovnané. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Bartoš. Ja si tiež myslím, že ten rozpočet je dobrý, ale určite ho podporím. Čo ma zaujalo, už to povedal pán Šantavý, ten komunálny odpad, mali by sme to začať vyrovnávať. Nechcem zase sa dožiť diskusie tak, jak dneska sa bavíme o školkách. Radšej to robíme miernym nárastom medziročne a nie že zase nejakým skokovitým x percent a potom budú zase takéto hlúpe diskusie, či áno alebo nie. Takže tam by som navrhol v roku 2017 sa na to pozrieť, pretože to je fakt, proste môžem povedať, že Webos je drahý, Webos povie, že Mokrý je drahý, je to fakt, proste iné možnosti tu nemáme a tí ľudia, to, čo nás to stojí, tak by mali bohužiaľ zaplatiť a radšej to venovať na iné účely. Čo sa týka tých školok, tam tiež vlastne beriem to tak, že ten bod nemáme uzatvorený, ale vychádzam z toho aj tý, čo si Martin Kojiš povedal, že tam ten prístup jednoznačne bol, toho nárastu, ten prístup sa pomaly darí plniť a vyrovnávajú sa tam, navyšujú sa normatívy. Keď sa ale budem baviť o tých školkách, ja sa budem pýtať aj veľmi nepríjemné otázky, lebo ja si myslím, že mali by sme sa pozrieť aj na výdavkovú časť tých materských školok a tam väčšinu tvoria mzdy. Prvá otázka, čo ma napadla, či napríklad potrebujeme 6 zástupných riaditeľov. Ale to sa budem pýtať až pri tej diskusii, ktorá bude. Môže byť povedané, že sú to alokované pracoviská, ktoré sú rozházané po meste, OK, to by som tu nechcel nejako rozvytávať, ale určite by sme sa mali na tú výdavkovú časť pozrieť. A na záver teda, ako som povedal, ten rozpočet podporím, lebo považujem za vyrovnaný, dobrý a ja pevne dúfam, že sa tam nájde aj ten priestor, aby sme, ak sú veci potrebné, formou účelovej dotácie pre tie školky, aby sme to dorovnali. Ďakujem. Ďakujem. Faktická poznámka, pán poslanec Tisoň. Ja to nadviažem na tie spomínané zástupkyne riaditeľky. To je presne o tom, keď som hovoril, že ten rozpočet je dobrý, ale nie tak dobrý, ako by som si myslel alebo chcel. Je to práve kvôli tomu, že presne v týchto oblastiach nejakého personálneho auditu a nejakého auditu nákladov by sme ešte mohli popracovať a podľa mňa, aj keď neviem, či zrovna v tej materskej školke, ale určite by sa našli v tom konglomeráte mestských pracovných funkcií nejak tak, na ktorých by sme mohli zoptimalizovať tú prácu. Ja krátko dodám k tomu, že hovoril kolega Šantavý, že áno, som presne rád, že v poslednej dobe sa začína investovať aj do takých vecí, ako sú chodníky a cesty v tej zvýšenej miere, lebo občania to žiadajú a teda už to nie sú len tie projekty, na ktoré sa dali žiadať tie eurofondy. Čiže v tejto som úplne súhlasím, tam treba investovať. Ďakujem, pán poslanec Štefanec do rozpravy. My sme na porade, ja tiež poviem, že škoda, že ste pán primátor, že si nebol na tej porade, pretože tam bol priestor na to, aby sme si niektoré veci vyjasnili. Minulý rok sme hovorili, že v máji bude veľká porada k rozpočtu, čo sa týka aj všetkých škôl, takže to sa neudialo. Materské školy, neudialo sa to. Dnes máme problém, ktorý chýba 200 tisíc v materskej škole, to číslo v rozpočte není. A ja teda spätne poviem, že pre materskú školu za ani za jedno číslo som nehlasoval, ktoré boli uvedené, pretože s tými číslami sa trochu hrám a nevedel by som presne povedať, čo by to spravilo jeden alebo druhý návrh. Predpokladal som skôr, že teda unblock celé to neprejde a potom sa to napočíta možno aj v rámci rozpočtu. Takže nerad by som teda ohrozil nejak rozpočet, ale dávam si tam takú jednu podmienku, že ak prejde pozmeňovací návrh poslanca kolegu Tisoňa, že sa školka dorieši, pretože v tom rozpočte naozaj není. A teda nemôžem za takýto rozpočet hlasovať. A im naozaj hrozí dosť vážny problém, 200 tisíc je pre nich veľká položka, myslím, že je to nejakých 20%. A teda podmienujem to, u seba podmienujem hlasovanie za rozpočet tým pozmeňovacím návrhom. Ešte teda, ak môžem povedať, v rozpočte, ja som to aj na porade pani Novomestskej sa pýtal, že tam sú teda narasty v mzdách,
či to súvisí s plánovaným nárastom miest vo verejnej správe, tak sa pýtam, prečo sme to tuto zarátali a prečo to není u školstva, ktoré takisto vieme, že je z kolektívnej, teda nie, kolektívna zmluva není podpísaná, ale je tam tých 6%, prečo to bolo, nebolo zohľadené v tej, tých koeficientoch, takže... Áno, 60 a 65 není zohľadené. Ale iba až 10%, pomaly, nie 10, dajme tomu, je to 7,5% len na mzdách. To není žiadny iný ďalší posun. A v rámci štátu je to na 80%, čo vypočítalo, teda 80 eur, čo vypočítalo ministerstvo financií. A preto to naskočilo toľko, lebo tam bolo o plus tých 6%, ktoré plus a od septembra 4, takže toto si myslím, že tam není dostatočne zohľadnené, ale nechcel by som teda, aby sme mali nejaké problémy. Ale bohužiaľ sa teda nič počas roka neriešilo s tými materskými školami v rámci alebo nejakej komunikácie o rozpočte mesta. Faktická poznámka, pán poslanec Chovanec. Dá sa povedať, že ten pozmeňovák pána poslanca Tisoň je takové skôr je otázka dobrej vôle túto vec riešiť. A znova si myslím naozaj, tá debata fajn, bola korektná, boli tu názory. Stačí mu si túto hranu a si myslím, že naozaj opytovne je to také slušné zastupiteľstvo, kde sa baví k vieci, kde sa baví konštruktívne, keď sme nemeli túto vieč. Ja bych poprosil na primátor, aby ste naozaj tú vec nejakým spôsobom vyriešili. Ja keď žiadam toho prvého tretí, ja ten rozpočet podporím, ako, lebo myslím si, že rozpočtové provizorium je nedobrý signál vždycky v oči verejnosti. Ďakujem. Ja len k tomu doplním, že s predsedom ekonomickej komisie sme sa bavili, že keď bude hotové hospodárenie materskej školy za rok 2016, kontrolujte ma, aby som to zvládol, sadne ekonomka materskej školy, sadne ekonomka mesta, sadne pán predseda ekonomickej komisie a ja a prejdeme si všetci tie čísla reálne, nech skutočne sa bavíme o číslach, nech nie sú obvinovaní z toho, že sú za tým osobné invektívy, nenávisť, proste dajme bokom emóciou a poďme sa baviť racionálne o číslach, ktoré sú reálne. A podľa toho vypadne nejaký výsledok. Čiže ja z tohoto pohľadu by som veľmi opatrne hovoril o tom, či je to o 200 podfinancované alebo není, ale v poriadku, ja to nechcem kritizovať, to je váš názor, ja ho neberiem. Ale verejne pred celým zastupiteľstvom hovorí, že na tomto sme sa dohodli, dohodli sme sa na tom, že to môže byť zakotvené v nejakom uznesení, len prosím vás, nedávajte to len nejak poslanecký návrh, ale necháte to hlasovať ako uznesení, lebo to je jediné, ktoré je vlastne vymáhateľné, je to tak poviem. Dobre, ďalej do rozpravy. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu. Bol tu poslanecký návrh, aby bolo doplnené, ak tomu dobre rozumiem, tretie uznesenie v tom duchu vášho poslaneckého návrhu, hej. Poprosím, ten poslanecký návrh, máme ho napísaný, stihli sme to nejakým spôsobom načúkať. Zo zvukového záznamu. Tak to prosím. Treba na to záznamu. No je to prvom rade poslanecký návrh, a potom by som mal o tom hlasovať, ak uznesím, ak sa dostanem na svoj problém, že mám spáne. Kedy si dávam platil, že hladí chlapské slova. Čo by som prekladal na chlapské slova? Prečo mohli byť na chlapské slova? Neviem, tak ako ja som to... Prohrám som to v kartách a platím. Čo máte zlúdy, ale neplatím. Že stačí mi tam primátor, že sa chlapské slovo je toto povieči, tak toto máme to. Mne by to osobne stačí. Ja som si to tiež myslel, ale keď pán poslanec... Škol môžu dobre uvodiť svoje slovo. Takže toto, ak dobre viem... Takže toto je váš poslanecký návrh. Trváte na tom, že to je váš poslanecký návrh? Keď sú odzneli hlasy, že po schválení tohto návrhu poslaneckého potom bude viac ľudí hlasovať za rozpočet, týmto hodu by sa mu to nechal hlasovať. OK, je to vaše legitimné právo, pán poslanec, dávate tento poslanecký návrh. Dávam teda hlasovať, aby zastupiteľstvo hlasovalo o poslaneckom návrhu, ktorý je tu predložený. Hlasujte, prosím. Sekundičku. Thank you.
sme nejak dlhé. Za 16 poslancov, 1 proti, nikto sa nezdržal, jeden poslanec nehlasoval, poslanecký návrh bol schválený. Dobre, rozpravu som ukončil, poprosím predsedkyniu návrhovej komisie, máme k tomuto bodu 3 uznesenia. Pardon? Kde to je? No dobré, ale nie to mám. V programe to máme, robte poradne, tak sa ja. Fajn, dobre. Stanovisko hlavného kontrolóra. Máte predložený materiál. Takže poďme. Otváram rozpravu, stanovisko hlavného kontrolóra k rozpočtu, poprosím hlavného kontrolóra. Takže poprosím predsedkyniu návrhovej komisie najskôr stanovisko hlavného kontrolóra. Hlasujte, prosím. Za hlasovalo 16 poslancov, 2 sa zdržali, stanovisko bolo zobrané na vedomie. Ďakujem. A teraz môžeme pristúpiť k hlasovaniu o návrhu rozpočtu, tam som podľa môjho názoru 3 uznesenia. Poprosím predsedkyniu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 189/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 15 poslancov, traja poslanci zadržali, uznesenie bolo schválené. Ďalšie uznesenie k tomuto bodu? Uznesenie číslo 190/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 15 poslancov, 3 poslanci zadržali, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. A posledné uznesenie k tomuto bodu? Hlasujte, prosím. Uznesenie číslo 191/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasoval 18 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nehlasoval proti. Ďakujem. Pekne trápne uznesenie napísané.
keď si ho prečítate a zamyslíte sa na tým, tak... Tak, jak bolo nadiktované, tak bolo schválené. Ďakujem. Vážené pani poslanky, páni poslanci, vidím, že už by sme potrebovali asi všetci prestávku, takže hlasujem prestávku do 17.20. Ja si nevedel, tady je strašný schválený rozpočet. Ja som ešte chcel, Dušan, abych ti pravdu povedal, schváliť aj ten prolongáciu protokorentu, ale vidím, že už by sme sa asi prehli. Pokračovať. Bod číslo 20, prolongácia kontokorentného úveru. Kontokorentný úver nám končí 26.2.2017. Využívame ho relatívne minimálne, ale predsa len je dobré ho mať, takže predkladáme návrh na prolongáciu kontokorentného úveru. Chce pani Novomenská doplniť? Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu. Poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Sú tri uznesenia a určite stanovisko kontrolóra. Takže stanovisko hlavného. Samozrejme. Takže uznesenie číslo 192/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte prosím. Zahlasovalo 16 poslancov, jeden poslanec sa zdržal, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Ďalšie uznesenie k tomuto bodu. Uznesenie číslo 193/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte prosím. Zahlasovalo 16 poslancov, jeden poslanec sa zdržal, uznesenie bolo schválené. A ďalšie uznesenie k tomuto bodu. Uznesenie číslo 194/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte prosím. Zahlasovalo 16 poslancov, jeden poslanec sa zdržal, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Bod číslo 21, bod číslo 21a, zámer vysporiadania pozemkov užívaných mestom Skalica. Veľmi stručne vysvetlím, o čo sa jedná. My sme kedysi v roku 2013 prijali uznesenie, ktorým sme chceli vysporiadať pozemky za tú sumu 10 eur hore-dole a tak ďalej. S tým, že sme tam predpokladali, že sa nám to podarí do roku 2016 vysporiadať. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo, preto navrhujeme, aby v tom uznesení tie roky 2013 a 2016 boli vypustené a ostalo to uznesenie v platnosti, aby sme mali legitímnu možnosť ďalej pokračovať to vysporiadaním. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto to? Poslanec Kavlečík. No ja len klasicky chcem pripomenúť, že teda komisia prejednala tento materiál a proste máte ho pripravený aj v tej písomnej podobe. Myslím si, že je tam všetko jasné, nie je tam nič, čo by bolo nezrozumiteľné a proste v bodoch A, B, C, E odporúčať tento materiál schváliť. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej do rozpravy. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkynu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 195/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte prosím. Zahlasovalo všetkých 17 prítomných poslancov, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. 21b, garážová klasika, vysporiadanie pozemku pod stavbou garáže. Máte predložený materiál, otváram rozpravu k tomuto bodu.
Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu. Poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 196/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo všetkých 17 prítomných poslancov, že to nebolo schválené. Ďakujem. Bod 21c, vysporiadanie pozemku na ulici Partizánska o výmere 49 m štvorcových. Máte predložený materiál, jedná sa logické zarovnanie tej uličnej čiary. Vlastne my sme to vyprovokovali, takže toto je ďalší pozemok, ktorý sme takýmto spôsobom chceli vysporiadať. Otváram rozpravu, pani poslankyne, páni poslanci, k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 197/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo všetkých 17 prítomných poslancov, že sa nebolo schválené. Ďakujem. Bod 21d. Kúpa pozemkov pre miestnu komunikáciu v lokalite Krivé Kúty. Pokračujeme pomaličky, ale iste v tom vysporiadaní pozemkov pod prípadnú komunikáciu, ktorá napojí Krivé Kúty. To znamená, že sa nám podarilo presvedčiť ďalších dvoch majiteľov. Máte predložený materiál, k tomuto bodu by mali byť dve uznesenia. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 198/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo všetkých 17 prítomných poslancov, že sa nebolo schválené. Bod 21e bol stiahnutý na základe žiadosti žiadateľa. Tam mal byť jedno. Zastupiteľ. Ešte, pardon, tak. Takže uznesenie číslo 199/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo všetkých 17 prítomných poslancov, že sa nebolo schválené. Už som pred chvíľočkou povedal omylom, bod 21 je bol stiahnutý na základe žiadosti žiadateľa. Bod 22, vzdanie sa členstva správnej rady MHKM z predsa nevzková organizácia a návrh na voľbu nového člena správnej rady MHKM nevzková organizácia. Máte predložený materiál, pani poslankyne, páni poslanci, otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 200/2016 máte v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Prosím.
Zahlasovalo 16 poslancov, jeden poslanec nehlasoval, zase nebolo schválené. Ďakujem. Bod číslo 23. Voľba podpredsedu Komisie pre sociálne veci, zdravotníctvo a bývanie pri mestskom zastupiteľstve z Skalici. Máte predložený materiál. Návrh je, aby pani poslankyňa inžinierka Jana Rekošová, PAD, bola zvolená, za podpredsedkyňu Komisie pre sociálne veci, zdravotníctvo, bývanie pri mestskom zastupiteľstve z Skalici. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 202/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Moment. Čo to tam bolo? Sekundu. Späť. Košané. Tak. Máme pravdené, takže máme konečne správne uznesenie. Hlasujte, prosím. Miesto zlepa. Nevadí. Hlasujte, prosím. Je to uznesenie 202/2016. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 16 poslancov, jeden poslanec nehlasoval, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Bod 24, to už je, aby sme už videli uznesenie. Voľba podpredsedu Komisie pre vzdelávanie, mládež a šport pri mestskom zastupiteľstve z Skality. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, máte predložený materiál, kedy komisia navrhuje, aby za podpredsedu tejto komisie bol zvolený pán poslanec inžinier Martin Kojš. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nemá nikto do rozpravy, končím rozpravu, poprosím predsedkyňu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 203/2016 máte predložené v elektronickej podobe. Hlasujte, prosím. Zahlasovalo 16 poslancov, jeden sa zdržal, uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Bod 25, interpelácie poslancov. Není písomná interpelácia. Ďalším bodom je bod číslo 26, diskusia. Otváram diskusiu. Pán poslanec Štefanec. Ďakujem, ja som to nestihol v tom jednom materiáli. Myslím, že základnej školy, teda základnej umeleckej školy na rade školy poslednej sa znovu hovorilo o také potrebe v tom výtvarnom odbore na Škarnislovskej ulici urobiť výstavné miesto, kde by boli jednak tie exponáty, ktoré sú tam z tlačiarne. V súčasnosti sú tam, teda nachádzajú sa, deti o ne trvá zakopávajú a teda bola taká prosba pána riaditeľa zo Zúšky, aby sme to aj my v rámci poslancov alebo teda mestského zastupiteľstva posunuli tak, aby tam tá expozícia mohla byť aj pre výtvarné práce týchto žiakov spolu s tými exponátmi tlačiarne, takže ak by sa v tomto dalo niečo v krátkej budúcnosti spraviť, tak by som to poprosil. Ďakujem. Ďalej do diskusie pani poslankyňa Ozábalová. Ja by som zase chcela poprosiť obyvateľia Nádražnej ulice, kde nezažívajú veľké množstvo náporu motorových vozidiel po ich ulici. A nie je to len, aj podali, z toho dôvodu podali petíciu.
Ale nie je to len problém tejto ulice Nádražnej, ale je to problém vznikajúci vlastne vozidlami idúcimi z Krivých kútov, ktoré obťažujú jednotlivé ulice, vychádzajú z tých Krivých kútov od Široká, Suchý riadok, Priečná, Pripotoku, Vály a potom pod Rotundou Nádražná. Ja by som len chcela poprosiť, že aj keď nie v budúcom roku, ale určite prosím vás, skúsme uvažovať o nejakej tej výjazdovej ceste z lokality Krivej kúty na obchvat. To je jedna záležitosť. A potom tu mám na moju osobu bola podaná sťažnosť na ministerstvo spravodlivosti. Túto sťažnosť podal pán zástupca Pagáč, podal podnet na preskúmanie plnenia povinnosti mediátora, teda mojej osoby podľa neho, ako uvádza v podnete, som dňa 17. augusta 2016 na verejnom zasadnutí mestského zastupiteľstva ako verejný činiteľ a zákon, zároveň mediátor hrubo a nepravdivo sa vyjadrila o jeho osobe. K podnetu priložil zápisnicu, zvukový záznam. Ďalej uvádza, že som porušila paragraf 4 zákona 420 o mediácii. Ministerstvo spravodlivosti ma požiadalo o vyjadrenie k tomuto podnetu. Keďže sa jedná o moju osobu, osobu poslankyne mestského zastupiteľstva, považujem za povinnosť o celej tejto skutočnosti informovať aj mestské zastupiteľstvo a všetky dokumenty doložiť ako prílohu k zápisnici z dnešného rokovania. Moje vyjadrenie som uviedla na to ministerstvo, len v krátkosti, je to tu podrobne, ale ja nepovažujem mestské zastupiteľstvo za konanie mediácie, teda to, čo tu uvádza pán zástupca, to bol paragraf, ktorý ja mám dodržiavať v prípade, keď robím mediáciu. Takže to, čo som uviedla v diskusných príspevkoch, tak boli pravdivé, bohužiaľ, ale za každým jedným slovom si stojím. Dnes je asi dobrý poslanec ten, ktorý sa nič nepýta, o ničom nediskutuje a podľa predstavy vedenia mesta hlasuje. Terajšie vedenie mesta nerobí dobré meno nášmu mestu. Svedčí o tom aj článok uverejnený v tlači, ktorý vystihuje etiku predstaviteľov mesta. V prílohe tento článok som zaslala aj na ministerstvo spravodlivosti, je prílohou aj tohoto vyjadrenia. A mám za to, že moje vyjadrenia počas rokovania mestského zastupiteľstva konaného 17. augusta 2016 neboli hrubé, ale expresívne primerané politickej súťaži a správanie zástupcu primátora pána Petra Pagáča voči poslancom mestského zastupiteľstva znižuje dôstojnosť a vážnosť postavenia zástupcu primátora. Takže toto prosím pani Vašičková doložiť. Zápisníci dnešní. Ešte mám nejaký čas. Ešte som chcela požiadať vedenie mesta, aby sa možno viacej venovalo viacej pozornosti osadeniu a odstráneniu kríža na predmestí. Mesto uskutočnilo nejaké stretnutie s vlastníkmi toho pozemku. Boli sme na konaní, ten podnet, ktorý tam vlastníci dali na stavebný úrad, zobrali naspäť, to znamená, že ten kríž by mohol zostať na svojom mieste. Mesto obdržalo vyjadrenia Krajského pamiatkového úradu, kde je odborné stanovisko, že tento kríž by mal zostať na svojom mieste. Bola doručená petícia takmer 500 obyvateľov, ktorí takisto chcú, aby ten kríž sa tu udržal na tom istom mieste. Ak len pre obraz, tam by sa jednalo o odkúpenie pozemku možno 50 metrov štvorcových. Vlastníci žiadateľa na odstránenie toho pozemku dali 50 eur za meter štvorcový, takže nevidím problém, aby mesto týchto 50 eur za meter štvorcový týmto žiadateľom ponúklo a kríž by mohol zostať na mieste, na ktorom je. Ďakujem. Pán poslanec Bartoš. Ja
Ja by som chcel poprosiť pani Závalovú, či by nám toto vyjadrenie vedelo poslať aj e-mailom. To je jedna vec. A druhá vec je, chcel som sa spýtať, toto sme našli na stole na dnešnom rokovaní, bude to ešte prejednávané, alebo má to nejaký súvis? Bol poslanecký návrh, ktorý bol schválený, aby sme predložili návrh, ktorý je predložený tu. Zatiaľ ho nikto nekomentoval, ja k tomu potom môžem povedať pár viet, alebo dobre, keď si sa opýtal, ďalej máš do diskusie, nech sa páči, ako chcete nepravať čas. Ďakujem. To je riešenie situácie na park, respektíve rozšírenie parkoviska na tržnici. Je potrebné si uvedomiť tú vec, že v zásade na to, aby sa toto mohlo realizovať, je potrebné posunúť tri stánky o nejaké 2-3 metre, je to z toho obrázku jasné. To, čo tu je napísané, je to, že tie stánky majú platnú nájomnú zmluvu do roku 2026. Čiže to znamená, bez nejakého ich súhlasu s tým nehneme. Druhá vec je, nie sú napočítané ani náklady na to, čo by to stálo, lebo na tomto mieste, kde je to teraz namalované tým červeným, nie sú prípojky inžinierských sietí, ktoré sú na tom mieste. A tretia vec je, že v zásade vzniklo by tam 9 parkovacích miest. To vše v tom duchu toho uznesenia, ktoré sme tam mali. Inak to bolo na stavenej komisii, mám taký dojem tiež predpísané. Peťo, to je v tom obrázku, ktorý tu je. Pán poslanec Krivský do diskusie. V prvom rade teda by som chcel podporiť pani Pavlovú svoju petíciu, pretože ja som kedysi na tej nádražnej ulici býval, tí ľudia chodia za mnou do kancelárie a všetko prší mi to tam probíjame porádek. Ale skutečne túto situáciu treba rešiť, tam oni to aj vypočítali, koľko. Prihľúvam sa za to, aby skutečne sa tomu venovala pozornosť. Teraz druhá vec, neviem, či to niekto vie, či si to pamatuje, ale byl som zvolený za predsedu komisie na prešetrenie sťažnosti proti činnosti poslanca, myslím si primátora mesta, hlavného kontrolora a podobne. Vážení, dneska sme zasedali a komisia konštatovala síce ze začiatku s potešením, že za celé 2 roky nedopadla ani jedna sťažnosť. Ja sa pýtam, proč pán místoprimátor, keď mi niečo proti poslankyni písal niekde po čertoch ďabloch, a proč sa neobrátil napríklad na komisiu pre riešenie sťažnosti? Ja si myslím, že takéto veci by sa prvé mali pokúsiť riešiť doma a potom až tým chodiť niekde do svieta na úrad. Ďakujem. Všetko? Áno. A poslanecký svoj. Ďakujem za slovo. Ja som práve chcel otvoriť nejakú krátku debatu aspoň k tomu materiálu, za ktorý ďakujem, že bol predložený teda a ktorého účelom je, aby sa nám konečne podarilo dostať jednotné kontaktné miesto sem do Skalice. A keďže problém tam bol dlhodobo okolo tých parkovacích miest, že poprosím prípadne pána primátora, aby informoval poslancov, či teda ten zámer, ktorý tu diskutujeme, je možný, alebo či prípadne sa zvažuje nejaký iný zámer a či to je realizovateľné. Vzhľadom k tomu časovému horizontu, ktorý bol, tak nemáme napočítané absolútne nič, ani sme s tými ľuďmi korektne nerokovali, takže ja nemôžem sa teraz k tomu vyjadriť, či toto riešenie je to správne a jediné, ale sú aj iné alternatívy riešenia, takže budeme na to makať. Pán poslanec Kovanec. Ja už som vyšiel, čiže sú pripravení. Tri krátučké veci. Byl jsem v jednom rakouském městě na Vánočních trhoch minulý týden a měli tam v centru města, v historickém městě, urobený parkovací dom, neuvěřitelně, tak tam zapadl neskutečně. Můžu dát v podstatě ukázat aj fotky, ale neskutečně. To je jedna věc. Druhá věc si myslím, že by se měla řešit statická doprava v rámci centra. Jako to už je někdy neúnosné, sedíš tam, půl člověk nemůže na to, nebo furt jezdíš 7x okolo tohoto. A po číslo 3, a mladí sa nenahnevajte, ale my starší, musím povedať, že v zásade okolo tej 3. plus 4. už týchto rokoch to vnímaní strašne upadá. Nevrátime sa na splátky, aby sme bylo zastupia po jednej. Ja viem, v podstate je tu kvanta ľudí tej verejnosti, nehledvaj si sa na tých místa, ale podľa mojho názoru vráťme sa po jednej. Človek ešte normálny, není unavený, nechce sa mu spať ešte. Vymenené životy pomaly nebudeme za chvíľu ani stíhať. Podľa mojho názoru vráťme sa a robme to normálne ve stredu, po jednej, v pohode, v klide. Jako ja dávam ten v podstate návrh na zamyslenie. Pani poslankyni, pani poslanci, jestli je všeobecný konsensus, ja s tým nemám žiadny problém. Ja som skôr to posúval z tej jednej hodiny na 14.30, keď tie argumenty boli, že sa nestačí súčasných verejnosť. Jak tu pán poslanec Kovanec správne poznamenal, je to tu nabúchané, narvané, pomaly nemáme kde dýchať kvôli tej verejnosti, takže to je druhá vec. Dobre, pán poslanec, ty som faktická poznámka na mňa alebo na pána poslanca Kovanca? Keďže vôbec nás nebude o tom isto. Takže na mňa alebo na Kovanca už nemôžete. Dobre, fajn.
A ja len, že ako ten, ktorý bol zastanca toho, že by si to mala konať neskôr, len teraz sme presne v tej fáze, akože ani tak dobre, ani tak dobre, že nejsme, nie je to ani o jednej, sme v pracovnom procese a nie je to niekde ani povedzme o štvrtej, keď sa tí ľudia reálne môžu prísť pozrieť na začiatok toho zastupiteľa. Čiže 14.30 je ako pre tých ľudí rovnak nevyhovujúci čas ako o jednej. Čiže len sa teda rozhodníme, že či to chceme sprístupniť tým ľuďom a táto neskorej, alebo teda si povedzme, že môže to byť aj o jednej, ale potom sa teda dohodíme, ak sa vyhodnotuje ten záznam a tie ľudia sa to môžu pozrieť. Takže ako budeme chodiť se spacákama a začneme to o 7. Dobre, pani poslankyňa Rekošová. Ja som sa vám chcela opýtať, zabudla som sa tie materiály rýchlo tam prihlásiť ohľadne návrhu zasadnutí, že prvé je zastupiteľstvo až prvého tretí, že či náhodou by nemohlo byť už v februári. Taký plán, ktorý sme schválili. Pokiaľ bude potreba nezvyhnutná potreba, tak samozrejme zvoláme zastupiteľstvo podľa potreby. Ďalej, pán poslanec Kadlečík. Ja sa len k tomu návrhu, ktorý je tu predložený. Ja keď sa na to pozerám, ja s tým absolútne nesúhlasím. Aby sme kvôli 9 miestam na parkovanie robili takýto cirkus so stánkami, a to není len o presunutí tých stánkov, a že či majú zmluvu, alebo jakú majú zmluvu, ale tam je napojenie na vodu, napojenie na kanalizáciu, napojenie na elektriku. Ako není to tak jednoduchý proces, aby sme kvôli 9 miestam toto uskutočnili. Jediné, čo na tom vítam, je to vyhradené miesto na stánie pre to zásobovanie, lebo tam je teraz momentálny problém a náčelník polície mi to potvrdí, že stáva tam pravidelné auto, ktoré zásobuje tam tie stánky. Áno, však nejakým spôsobom musia aj im voziť ten tovar a niekde tam musí zastaviť. Fakticky není tam miesto, kde by to auto zastaviť mohlo. Tuto ten priestor je, áno, ale proste keď tam to auto zastaví, v podstate nikoho neohrozuje, lebo je mimo komunikáciu, tak majú s tým problémy mestská polícia, ich tam upozorňuje, dáva im pokuty proste. Nie je to možné ďalej takto ako realizovať a uskutočňovať. Toto miesto, keby tu bolo, bolo by oficiálne, bolo by legálne a pochopme aj my, že proste aj tie stánky a je tam kvetinárstvo, ktoré je teda naše, áno, že teda je tu v meste, áno. Ako berme to tak, že je to v Skalici, áno, že to nie sú cudzí ľudia a aby sme im aspoň takýmto spôsobom vyšli v ústretie. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej do diskusie. Nemá nikto do diskusie. Končím diskusiu. Poprosím predsedkyňu návrhovej komisie o rekapituláciu uznesení. Rekapitulácia uznesení. Mestské zastupiteľstvo v Skalici dňa 14. decembra 2016 uzneseniami číslo 178 až 183, 188, 187, 190, 192, 200 berie na vedomie. Uzneseniami 169 až 174, 184 až 186, 189, 193, 194, 196 až 200 schvaluje. Uzneseniami 175, 177 sa uznáša, ruší uznesenie 195, odporúča uznesením 201, volí uzneseniami 202 a 203, predloží uznesením 191, uznesenie číslo 176/2016 nebolo. Ďakujem. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, toto bolo posledné zastupiteľstvo v tomto kalendárnom roku, teda pevne verím, že nebudeme musieť zvolať niečo ani sviatka minutného. Dovolte mi, aby som z tohoto miesta vám všetkým zaželal pokojné Vianoce, ktoré pevne verím, že prežijete v kruhu svojich blízkych. Oddychneme si a s plnou silou sa pustíme.